Ideme na ten veter rozprúdiť. Čaká nás trošku pagody. Flood ani Power Exile nejdem aj spúšťať momentálne. Potrebujem peniaze už aj na tých kalgúrov. Takže tam sme tiež v pagode. Skontrolujem zvukov stĺpu, či sedí. Ideme na ten veter rozprúdiť. A už ma nepustí, potrebujem trón hneď vybaviť. Tak to sme vedeli, že to vyjde, tieto veci. Rozje Michalka. Ako ona je. Ako s tým Prideom a so všetkými tými vecami, tým, že je fyzická, tým, že priamo zombie je fyzický damage zombie a priamo boostujeme vulnerabilitou znova a zombie už pomaličky naberú násilie aj tým, že ten Pride mapy idú pomalšie, čo je logické, lebo nikto to z diaľky nestrieľa. Takže čo sa týka clearovania map, tak to ide pomalšie. Ale bossové idú lepšie. Bossové idú lepšie. A je to lepšie s touto fyzickou. Je to lepšie. Ako nepovedal by som to, ale po testovaní tá fyzická. Je to lepšie. A samozrejme ísť do toho, že nemáme väčšinu, bolo hlúposť. Máme nejaký termín, tuším, účinnosť zákona od 1. novembra. To znamená, dovtedy by sa mala nájsť ten jeden hlas. Zaujímavé ešte jedna vec, že ako sa musia zapierať hodnotovo v niektorých stranách ľudia, lebo v tomto parlamente je minimálne 100 ľudí, možno 103, 105, ktorí by nemali problém s týmto zákonom, obsahový. Ale plieskajúci bič Šipoša a ľudí z Oľano, kde sú údajne konzervatívci, dojte, Oľano sa vlastne rozdelil liberáli, išli do demokratov, Jarovi Naďovi, a konzervatívci ostali v Oľane. Jeden z nich bol akože liberálna frakcia, to sa sám tak nazval, že Galko, ten už je chvála Bohu preč. Ale dobre, však u demokratov dúfam, že skončí tak ako demokracia, teda dúfam, že demokrati nikdy neskončia dobre. Ale obsahovo, ak by bola demokracia, ak by sa nebáli tieto veľké osobnosti, tak by sme mali 100, 100, 103, 105, 107 hlasov, ťažko povedať. Ale nelogičnosť, viete, aj tak v Oľane sa len prekrškujú tí, ktorí sú výrazní. Keď niekto výrazný, toto hlasovanie by som umiel. Aj tak sa dostal na koniec kandidátky. Nemusia s prepáčením riteľeziť Matovičovi, vždycky ich dá preč. Ale kože otrocké, no tak jednoducho škarede by sa Igor povedal, ešte by začal paranoje, že to sú nejakí kúpení smeráckí, ja neviem, agenti, alebo ja neviem čo, jednoducho nechápem prečo, ale konferencia biskupov podporila novelu túto ústavy, to je dosť zásadná vec aj pre teda ľudí, ktorí o sebe hovoria, že sú praktizujúci katolíci a že autorita biskupov pre nich má nejakú váhu, no tak v poriadku, bola tu možnosť nejakým spôsobom to vyriešiť a môžu sa prejaviť. Preto budem veľmi pozorne sledovať, ako sa poslanec Krátky zachová v septembri, alebo teda na jeseň. A on môže byť tým presne rozdielom. Verejne vyhlásil, že ak to bude na jeho hlase, tak ten hlas dá. Uvidíme. Ja si myslím, že rezervoár tých hlasov máme viacej. Uvidíme, čo robí Ferenčák, či za to leto prehodnotí, neprehodnotí. Tam by som bol skôr skeptický.
Dobre, toľko k novele ústavy. Jasné, že progresívci oslavovali, jasné, že každý deň zlo, veľké zlo, zabránia zlu, tak to je akože veľké víťazstvo. No ale nech sa netešia. My máme väčší rezervoár, my máme lepšie rozdané karty. Ak by naozaj poslanci, politici hlasovali podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia, nebol by žiaden problém. Problém je, že v niektorých kluboch, konkrétne opozičných, je veľmi veľa poslancov, ktorí nejaké chabé vedomie majú a so svedomím je to tam veľmi ťažké. Ale dobre, buďme optimisti, povedzme, že pán Krátky, ktorý mimochodom však bol je v ústavnoprávnom výbore, stále ho poznám, na Oľanáka sa správal relatívne veľmi konštruktívne. To naozaj nie je človek ako nejaký Pročko, alebo niekto taký, alebo Matovič. Takže čakám a rád sa, ne, že nechám prekvapiť. Ak by po tomto verejnom vyhlásení, ktoré nemusel urobiť, urobil to verejne na Hlavnúsových dňoch, je to zaznamenané, ľudia si to môžu pozrieť, ľudia si ten zostrih a aj toto jeho verejné vyhlásenie, ku ktorému jednoducho nebol nejak donútený, povedal to na základe toho, že bol v spoločnosti a očakávalo sa, mohol povedať, že nemôžem, lebo Igor by sa škaredne na mňa pozrel. Nie, on to povedal. Tak nie, že berem ho na slovo, ale neberem to na ľahkú váhu a verím, že prehodnotí svoje rozhodnutie. Druhá vec, ako viete, po dlhom čase sa zvolil osobnosti, tak by sme mali 100, 103, 105, 107 hlasov, ťažko povedať. Ale a nelogičnosť, viete, aj tak v Oľane sa len prekryškujú tí, ktorí sú výrazní. Keď niekto výrazný, toto hlasovanie by sa mu nemal. Aj tak sa dostal na koniec kandidátky. Nemusia s prepáčením riteľeziť Matovičovi, vždycky ich dá preč. Ale kože otrocké, no tak jednoducho škarede by sa Igor povedal, ešte by začal paranoje, že to sú nejakí kúpení smeráckí, ja neviem, agenti, alebo ja neviem čo, jednoducho nechápam prečo, ale konferencia biskupov podporila novelu túto ústavy, to je dosť zásadná vec aj pre teda ľudí, ktorí o sebe hovoria, že sú praktizujúci katolíci a že autorita biskupov pre nich má nejakú váhu, no tak v poriadku, bola tu možnosť nejakým spôsobom to vyriešiť a môžu sa prejaviť. Preto budem veľmi pozorne sledovať, ako sa poslanec Krátky zachová v septembri, alebo teda na jeseň. A on môže byť tým presne rozdielom. Verejne vyhlásil, že ak to bude na jeho hlase, tak ten hlas dá. Uvidíme. Ja si myslím, že rezervoár tých hlasov máme viacej. Uvidíme, čo robí Ferenčák, či za to leto prehodnotí, neprehodnotí. Tam by som bol skôr skeptický. Dobre, toľko k novele ústavy. Jasné, že progresívci oslavovali, jasné, že každý deň zlo, veľké zlo, zabránia zlu, tak to je akože veľké víťazstvo. No ale nech sa netešia. My máme väčší rezervoár, my máme lepšie rozdané karty. Ak by naozaj poslanci, politici hlasovali podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia, nebol by žiaden problém. Problém je, že v niektorých kluboch, konkrétne opozičných, je veľmi veľa poslancov, ktorí nejaké chabé vedomie majú a so svedomím je to tam veľmi ťažké. Ale dobre, buďme optimisti, povedzme, že pán Krátky, ktorý mimochodom však bol je v ústavnoprávnom výbore, stále ho poznám, na Oľanáka sa správal relatívne veľmi konštruktívne. To naozaj nie je človek ako nejaký Pročko, alebo niekto taký, alebo Matovič. Takže čakám a rád sa, ne, že nechám prekvapiť. Ak by po tomto verejnom vyhlásení, ktoré nemusel urobil to verejne na Hlavnúsových dňoch, je to zaznamenané, ľudia si to môžu pozrieť, ľudia si ten zostrih a aj toto jeho verejné vyhlásenie, ktorému jednoducho nebol nejak donútený, povedal to na základe toho, že bol v spoločnosti a očakávalo sa, mohol povedať, že nemôžem, lebo Igor by sa škaredne na mňa pozrel. Nie, on to povedal. Tak nie, že berem ho na slovo, ale
Neberiem to na ľahkú váhu a verím, že prehodnotí svoje rozhodnutie. Druhá vec, ako viete, po dlhom čase sa zvolil opozičný podpredseda parlamentu Dubéci. Teraz môžete všelijaké výstrely dávať. Smer mal s ním zásadný problém. My máme nejaký úzus, že naozaj to jedno miesto je pre opozíciu. Častokrát Smer mal s tým zásadný problém, že teda osoba. Ale viete, hádzali sa tu rôzne mená. Chcete taký plávateľ, mašterov, alebo koho vlastne chcete vztahu klubu? To je, akože tam naozaj niečo také konštruktívne už nenájdete, možno, ale neviem, skrátka, urobili sme to tak. Viete čo, je tu opozícia, vy hlasujte všetci a my dáme toľko hlasov, koľko bude treba. Dohodli sme traja z názov klubu, traja z hlasu, 4, dostal toľko hlasov, koľko potreboval, mal 78 hlasov, žiadna veľká sláva, to naozaj nie je taký, že som si povedal, dobre, opozícia mi tam dá naše osoby, ktoré konštruktívne má iné názory, ale neuráža, není agresívny, jednoducho. Tiež my myslíme, že aj v tej opozícii, dokonca aj v PSK asi mohli niekoho nájsť, ale nemôžeme ich úplne že kadrovať, takže dobre je tam. Rešpektujeme troška, problém bol z dvoch rovín. Jednak, že teda neprišli s tým, že sú ochotní nominovať kandidáta na začiatku, na konci schôdze, to znamená, keď všetko už bolo odrobené, všetky tie rokovania, vyhlásenia, vykrikovania, neviem čo všetko, pondelkové, takže úplne nakoniec aj tú trojmesačná vec, tam si treba naštívajú do sekretariátu, samozrejme služobné vozidlo, ochranka, všetko možné, takže teraz, keď akože žiadna robota, ako keby do septembra nebola, tak teraz tie kvázi pôžitké benefity, tak toto sa nám zdalo akože dosť problematické. Toto bola aj zásadná výhrada Smeru, ale dobre, už sme to tak dali. Lebo potom zase by sa urazili, povedali by nie a stále by hovorili, že sa nepísané dohody nie sú. Ja som sa rozprával s ďalšími ľuďmi, viete, kde kto už bol pod predsedom parlamentu, napríklad aj nejaká Michel-Sonová. A z neho bolo naozaj veľmi ťažké. A napriek tomu sme si kúpili do pery a do jazyka a nejak sme to pretrpali. V politike si nevyberáte ľudí, v politike nejakí ľudia sú a pokiaľ chceme nejaký úzus, ktorý je dvojsečný, lebo sa to potom vymení, tak to treba rešpektovať. Takže toto inak strašne dostali vytrášaný kožuch od radikálnych opozičných komentátorov, že mali trvať na tom Šimečkovi a to je ústup, a to je prehra, a to je kompromis, a to je pomalý oportunizmus a neviem to všetko, no tak neviem. Sám som zvedavý, že koľký z vás si myslia, že Kubec je teda veľmi nešťastná voľba, alebo že to mohlo byť ešte horšie, to som zvedavý, že ako vy vidíte. Ale zoberte rezervoár, že z toho bola by lepšia Nesterová, bola by lepšia Plaváková, to by bolo lepšie, povedzte mi, lebo tam si až tak veľa nenavyberáte. No. A posledná vec, ktorú chcem a ktorá je moja srdcovka, je, že po dlhých ťažkách, po obrovskom množstve rokovaní, kvôl, ešte nám to teraz na začiatku schôdze rozporovali a tak ďalej, to konečne prešiel, teda volá sa to zákon publikácie, ale v podstate je to tlačový zákon, konečne vracame právo na odpoveď, konečne, ak vás nepravdivým či pravdu skresľujúcim spôsobom napadnú médiá, máte právo sa brániť, konečne nebude zadosť učinenie, teda právoplatný rozsudok trvá 3, 4, 5 rokov, ale verím, že rádové v mesiacoch to bude. A že ak niekto o vás niečo napíše, tak či už na webe, v podcaste, alebo v skrinke, bude tam mailová adresa, napíšete vtedy toto a toto tvrdenie bolo nepravdivé, žiadame opravu v rovnakom rozsahu, v rovnakom obsahu. Ak si to médium riskne a odmietne to uverejniť, tak samozrejme pôjde to na súd. Ale ten súd nebude tak dlho, pretože je miestno príslušná súdov pri týchto tlačových žalobách.
A je dohoda, že sa začne špecializovať senáty, že napríklad v Bratislave už bude, kde je verárne, sa bude minimálne 3, aby bol náhodný výber sudcu. Že tí sudcovia, ktorí budú robiť tieto tlačové žaloby, budú špecializovaní, budú robiť predovšetkým túto agendu. Ak ten nápad nebude veľmi vysoký, no tak občas dostanú aj niečo iné, ale budú predovšetkým v tomto odborníci. A to znamená, že vytýčenie pojednávania bude oveľa skôr a že jednoducho ten rozsudok a zadozučenie bude skôr. Viete, dneska aj tie médiá si povedia, môžeme nakýdať všetko, tak o 5 rokov to aj tak nikto nebude. Už tí aj ľudia si na to vykašľujú. Ak budem sa súdiť, chodiť po súde a potom o 5 rokov, nikto nebude vedieť, čo tam kde on napísal. Takže v tomto prípade akože úplne ideálne bolo do 3 mesiacov, my sme chceli dať dokonca ako špeciálne neodkladné opatrenia, že do 30 dní a tak, ale potom samozrejme prišli právnici a to sa nedá, lebo dokazovanie, zhromažďovanie dôkazov a také onaké veci, vy nemôžete povedať súdom, za koľko to musíte odsúdiť, to sa nedá, to je protiústavné, to by vám neprešlo a teraz dobre. Ja som potom rozmýšľal, že čo s tým urobiť. Urobil som si analýzu všetkých právnych systémov rámci Európskej únie, napríklad sme parížský model alebo francúzsky model, dali sme si to preložiť. Hovorím, vtedy politovať guľala očami, samozrejme oni nás vždy podceňujú, že sme to mali neandertálci a predstava, že viem takto jemne štruktúrovanú, špecializovanú legislatívu na 17. parížskom obvode, kde je takýto súd, ktorý presne tieto veci, tak to bola fest zaskočená. Ale nemohla povedať, že vy ste niekde v Rusku, alebo v Bielorusku, alebo v Iráne. Ale áno, v krajine Európskej únie majú tlačové senáty, áno, tam je ochrana osobnosti značným spôsobom ochránená. A nemôžete povedať, že sme niekde ako v azijských stepiach, alebo kde, takže tento argument už nemohli preto nám použiť, lebo si myslia, judikatúru a tak, takže našli sme inšpiráciu. A pre mňa, keď som pripravoval tento zákon a sedel som na ministerstve spravodlivosti a podobne, tak základ bolo, že budú nás napadať, keby sme to dali inak, že to musí byť nejaký európsky model, od ktorého sa inšpirujeme, to sa stalo, to sme dokázali, to sme našli, to sme preložili, to sme transponovali, teda uspravili na slovenské pomery. No a verím a dúfam, že bude to výchovne pôsobiť aj na médiá, že si už dajú pozor, čo napíšu, že už nebudú sa spoliehať na to, že to nosí do 5 rokov príde nejaký rozsudok. Takže v tomto zmysle som veľmi rád, že to je. Veľa ľudí mi potom aj písalo, aj gratulovalo, aj povedalo, že naozaj sú vďační, že sme s touto legislatívou prišli. Aby bolo jasné, iniciatívu v tejto legislatíve, samozrejme, že aby sa takéto niečo dalo, prišiel predseda Danko, ale hovorím, potom nám z ministerstva spravodlivosti povedali, že nie je možno limitovať dĺžku súdneho sporu. Tak som rozmýšľal, ako to urobiť. A prvé, čo ma napadlo, je špecializáciou súdnictva, to naše súdy, juvenilná justícia, ochrany detí a tak ďalej, kde sú naozaj rodinné právo a tak, kde sú takéto nerobia to ľudia z trestného práva, tak si to, tak urobme to niečo, hľadajme, našli sme. Médiá ma za to veľmi nebudú mať radi. Už aj Plaváková sa tam prihlásila v rozprave, ale chvála Bohu, bolo to až po večernom hlasovaní, takže sa aj tam nechcelo, takže ani veľké čoro-moro nebolo, samozrejme, keď som to chodil na ústavoprávny výbor, tak veľmi im to vadilo. A vykrikovali, že jaká toto, vymýšľali tie absurdity, že papalášizmus, že tak nie, každá osoba. Mimochodom, toto naozaj nie je až tak vec, ktorá sa bude týkať politikov, ale oveľa viac nejakých celebrít, kde napíšu podviedol tehotnú manželku z frajerkou a pritom sa ukazuje, že to vôbec tak nie je, im to zničí život, rodina, matky a čo si to urobil, nakoniec sa zistí, že to takto nebolo, len bulvárny titulok a tak ďalej. Vôbec absolútna nezodpovednosť tých médií, ktoré si povedia, no však dobre, tak čo, keď to aj urobíme, nebudú sa súdiť, nestojím to za to, po 5 rokov sa nikto nebude vedieť, čo kde, ako vôbec nebude poznať kontext a tak ďalej, nie. Toto je vec, ktorá pre niekoho sa zdá, že nie moc, ale pre niekoho je to akože dôležité.
Dobre priatelia, toľko tento týždeň, toto sú moje 3 veci, prosím vás, píšte, som naozaj zvedavý ľudia z Popradu, z Kežmarku, čo si myslíte o týchto dvoch blokátoroch ústavných zmien. Či si myslíte, že tie informácie, ktoré mám, že bude kandidovať na popradského primátora, že či toto je naozaj reálne a či mi to za to stojí. A prípadne vy, keď ste možno niekedy aj rozmýšľať, že by ste ho podporili, či potom to ho skôr podporíte alebo nepodporíte. Áno, asi to nemám veľa sledovateľov v KDH, ale tak som zvedavý na váš názor, takže prosím vás, píšte, zdieľajte, lajkujte, dávajte si odber, je to veľmi dôležité. Dovidenia, do počutia. Pripravené sú otázky na telo. Ste to správne pri sledovaní želá Karolína Lacová. Kým prezident hľadá pri zbrojení dohodu na... Welcome back, you filthy exiles, and we have had a pretty crazy week with Path of Exile 1. Now, I thought I'd do a bit of a recap video covering off on all the things that have happened in the last 7 days, considering that League launch was last Saturday, and now it's the next Saturday. Go figure. Anyway, so I thought we'd go through some of the player number things, my interpretation around the player numbers and the impact it's had on Path of Exile 2. Go through a quick breakdown of the meta. My thoughts on mercenaries as well. I think unanimously it's a fantastic mechanic, but we'll talk about that in a bit more detail now that we've had time to mull over things, and they've also hotfixed this now. And then beyond that point, also there was some server issues during the week we'll quickly catch off, and then finally we'll go through some key uniques you should be looking out for, because the meta around uniques is totally different this league than what's been before. And funnily enough, one of them is one of my favourite uniques to farm, because minions are more or less back, and that's fantastic. I'm actually running the second build as a minion build as we speak. But yeah, anyway, let's get into the video and look at the update of Path of Exile 1 3.26 for week 1. Okay, so player numbers wise for Path of Exile 1, it's not been the biggest league it's ever seen. So at 178.4 thousand peak players, at least on the Steam client that we're aware of, still a very, very significant player base, and in fact it's not a bad player base in the totality of Path of Exile's leagues in the past, and we'll have a look at that in a moment. Interestingly enough, we're still looking at, a 24-hour peak to 113,000 people 1 week later, which isn't bad potential at all after 7 days. Like, a player count is always expected to go down, so this is totally reasonable. And at any one point in time, we're looking at 68,000 players, which is pretty damn good. Like, overall, that's a very strong player count, and we can see that in the amount of people that are streaming and everything else, Twitch is still going very strong. And yeah, overall, like, this is a successful league by any means, and Path of Exile 1's really indicated that even though there's been the delay for the last almost 12 months, as well as the inclusion of Path of Exile 2, with the strategy they're going with 2 months on, 2 months off for either game is actually really good. And I'll talk about the intercorrelation between Path of Exile 1 and 2 player bases very shortly, which is something that I suspected would always end up happening as an inevitability. So looking back at the player trend going back to April 2023, we can clearly see at the most recent point is 178.4 thousand players, as mentioned. That's what we currently experienced in the first initial uptick on day 1 of the league. Now, the last league that we saw was 228,000 players, which was arguably a much bigger league. And obviously, it was also off the back of a more consistent league release cycle. However, what we can also see is, if you look at March 2024, we were looking at 187,000, in December 2023, 167,000, and August 2023, 165,000, with April 2023 being 209,000. 178,000 is actually a very slap bang in the middle of the mark sort of metric and number of players, at least from the Steam clients. And obviously, we don't have the data from the off-Steam client or standalone client, but this is a very strong league, and there is a very clear correlation that there is a very, very strong player base that is keen for this game, and it's definitely an indicator that in no
way, shape, or form should we ever expect, at least in the foreseeable future, that GG will ever give up on Path of Exile 1. Because number one, 178,000 people and a good chunk of that paying for supporter packs and whatnot would make up a huge sum total of the revenue stream for GVG. And also, 178,000 players is not a small player base. Even if you compare that to, you know, 400 to 500,000 players, which is like the peak numbers for Path of Exile 2, at least for the Steam client, that's still a very big player base, considering that Path of Exile 1's an 11-plus-year-old game, and it's come out this strong from the gate after almost a 12-month hiatus. That's a really good sign of things to come, and hopefully all they continue to do is bolster the game and improve it further, and we may be looking at another World of Warcraft scenario. But there's absolutely no indicator that I can see from a trend analysis standpoint that there is a drop-off in the player base and that the game is dying. Factually, there's no evidence to prove that at this stage based on the numbers that you're looking at in front of you. Now, interestingly, obviously, when we talk about player numbers for Path of Exile 1, we sort of have to look at player numbers for Path of Exile 2, and they're down to about 16.2 thousand. This is pretty much the player base numbers of when a league hits end of league for Path of Exile 1. Sometimes it sits about 10 to 12,000, something of that nature. Still a lot of players, fantastically large amount of players, either way you shake it. The reason for this, I surmise, and I don't know if this is actually the correct assumption to make here, but the player base between Path of Exile 1 and 2 is muchly the similar player base. So while you still have greater numbers in Path of Exile 2 for league launches and stuff like that, because it does attract that different market that is after a game like Path of Exile 2, it still attracts a huge chunk of the PoE 1 player base, and in fact a pretty predominant amount of the player base, to be honest with you. And that's a good thing. That means that at the worst case scenario on a two-month release cycle, then the base player base is always going to be the standard hardcore. And when I say hardcore, I mean like the PoE dedicated players over the general market outside of that. So that's a good sign that PoE 2 will have that propping up between the two games. And really, it's just going to be when you drop off on Path of Exile 1, because the league is going a bit stale after 2 months, then you can go to Path of Exile 2 and play the new league and vice versa. And I think this is a really good way for them to manage the release schedule for Path of Exile as an overall. It means that we get constant content, so you go from one game when it goes a bit stale to the next game and just springboard between the two. And if they can keep this up, I think this is great. But this is what I read from the indicative numbers that we're getting from just the Steam client for Path of Exile 2. This isn't saying that PoE 2 is a dying game. That would be a silly comment to make at this stage. It's an early access. This just means it's just not the flavor of the month right now, and everybody's moved over to Path of Exile 1. Now, I don't know what the numbers will look like with Path of Exile 2 drops in totality, but it'll be interesting to see where we go to with that. But it's a very interesting thing to look at, because there is definitely a correlation between the player numbers between PoE 1 and 2, as well as the residual numbers that we have after an initial league launch, because generally people come and play the flavor of the month game, go play Elden Ring or whatever, but the PoE players tend to be very hardcore and dedicated to the PoE grind at the end of the day, and those are the players that will stick with the game for the longest amount of time. That being said, is a new element of those players that have been created with Path of Exile 2 as well, and you'll probably find that those players will also cycle between Path of Exile 2 to Path of Exile 1 on a regular basis as well, which actually increases the PoE 1 player base over time as well. So PoE 1 and 2 are symbiotic with one another at the end of the day, and they can only benefit each other and not detriment each other from the way that I read these numbers. Okay, so with the new league comes new matters, and definitely I did not expect to see Zerka number 1, but this makes a lot of sense. So looking at the Zerka breakdown from PoE Ninja, what we can basically see is that in the number 1 pole position is the Zerka, and in particular 86% of the Zerka player base is playing Volcanic Fissure of Snaking, and the reason being is this is like super high damage and super easy no burn mode, gets reasonably defensive, and it's just an overall really solid build. It's also not overly expensive to be able to gear up at the early level, and it has a really good progression curve as well. Obviously, when you're taking it further into endgame, there's a bit of investment that you have to put into every single build.
But as an overall, this isn't a bad thing to see. It's good to see Zerka in such a strong position because it hasn't really been there for a very long time. The next one, which is number 2, is the Elementalist. Now, obviously, the Elementalist got a huge buff this league across all of its clemency points, so it's much more potent than it ever was before. At this stage, about 20% of the player base is playing explosive arrow ballista totems. I'm not surprised by this. Like, this is just drop totem, let it do a ton of damage, and walk away and rinse and repeat. I personally have never been the biggest fan of EA Ballista Totems because it's not really my playstyle, because I like playing tanks and stuff like that. You can get it somewhat tanky, but it is definitely a really good build at the end of the day. So, if you're looking for an Elementalist meta that's out there, this is definitely one to look at. But yeah, this is the number 2 position on the ladder right now. Number 3 is Smite of Divine Judgment on the Slayer, funnily enough. I didn't actually expect this, and this makes a lot of sense considering things like Lightning Strike got nerfed in the 3.26 patch notes. So obviously people are going into another direction with that. It's also really interesting to see that Cyclone is being played at 12% of the player base, which is surprising. And obviously General's Cry is also being played a lot. Obviously Flicker Strike on the Slayer is being played with like Ricadas and stuff like that. But yeah, overall, the Slayer's got some really interesting dynamic builds going on in this league, as opposed to just like Flicker Strike and Lightning Strike. Basically, we're seeing a lot different of a play set on this. And obviously, also with Mercenaries, this totally changes the way that we gear up builds, and we can get extra power into builds and stuff like that otherwise really struggled. I actually think Mercs have been fantastic in creating build-enabling options for skills that were previously not really thought about. And it's really good to see that Slayer's number 3 on the most played list right now. Number 4 on the list is not surprising as the Necromancer, and this is giving me like vibes from a league past gone. Necromancers were once one of the most played classes in the entire game, and they've sort of found their way back up to a really good position again. Like things like the Crown of the Tyrant now are selling for like up to 40 div and things like that out of Crystal King drops. And that's because these builds are just absolutely nuts. Like I'm actually building my own minion build, which is my Phantasm Soulrest build. And I found there's just like a ton of different ways that we can make that totally ridiculously tanky now. And the build just feels amazing to level up with SRS. Like it's such a clean build. But at the moment, 30% of the player base is playing Bammer. And that's not surprising because Bammer is incredibly strong. And yeah, basically it's sort of good to see. Like I like that Necromancers are getting powerful again, and you can have like a whole army of darkness thing with like reanimated mercenaries and stuff like that. I really think the minions are in a good place, or moving towards a really good place again. So that's really good to see. Yeah. And number 5 on the list, funnily enough, is RF Chieftain. And it's actually, I'll be honest with you, even though Fire Trap got nerfed, it's really good to see this build in the top 5 position right now. So 63% of all Chieftains are playing Righteous Fire, with 37% playing Fire Trap, even though it's been nerfed. Why do people play Righteous Fire? Because it works. Like the other thing too is like you can now like negative res, reduce enemies using Crown of the Tyrant on your Mercenary. You can also use the Mercenary to give you a ton of extra buffs and make you build stronger or tankier or whatever it might be, or to assist you in dealing damage. It's just really good to see that RF is still up there. It is definitely one of the more approachable builds for new players because it doesn't have any of that complexity. Like it has complexity, but it doesn't have some of the complexity that you have to go through to spec up and build and balance other builds. It sort of just natively scales up. You don't have to worry about dying as much. So as an overall, I like seeing RF in the top 5 as a meta to this day. Like obviously, if you're looking for build guides on this, go to Fox's channel. Pretty much this is his thing. But yeah, no, this is really good to see as an overall. So obviously another big issue that was encountered during the week was due to server stability. So people in particular in the EU servers were dropping out quite a lot. There were like rollback of loot drops and or busted maps, things like that. It was just driving people a bit insane for most of the week. Also console players sort of lost out because the
PS4 or the PlayStation and the Xbox client wasn't able to be initiated until a day after the league launch, which isn't necessarily great. Basically, they address this in a post that was put out earlier in the week, and I'll put a link to it in the description. They go into saying, with the elephant in the room, unfortunately, their European servers across, and also other servers across the globe have been facing a barrage of DDoS attacks. They understand that the issue is ruining such an anticipated launch for many players. This is an acceptable service, and they're deeply sorry. Like they have to say that, obviously. We want to assure you that we're taking this very seriously, and it is the highest priority problem for the company to solve. Due to the nature of these attacks, they're unable to provide a timeline of when it will be resolved, but they do acknowledge that they see the issue and they're doing everything they can mitigate it. I understand this position from them, right? Like, this isn't something that is like busted with their tech at the end of the day, right? This is people attacking their servers at the end of the day and making it incredibly difficult for them to deal with that. The problem that exists with this is just why do this? Like, in the first place, and ruin everybody's experience. And there's definitely a cluster of people out there that just get off on this sort of stuff. And why they would target like Path of Exile in particular is absolutely bizarre. Like it's just unnecessary and it's childish at the end of the day. But unfortunately, like, yep, it's not ideal, and definitely GGG needs to invest in better countermeasures to deal with this. But in the other side of things, it's not like something that they've deliberately done to impact the player base. It's they're trying to beat off, a bunch of people trying to damage their reputation and whatnot for whatever reasons they might have. I don't know. But it's just disappointing to see that this is the behaviour of people in this day and age that still just want to do this sort of stuff and ruin the fun for everybody at the end of the day. Hopefully GGG figures this out, and I'm sure they will. This isn't uncommon to what many other gaming companies have done out there. It's just disappointing that they're even put into that position in the first place, because there's just no need for that to happen. So understandably people are upset about that, but just bear in mind, this is something that GGG is trying to resolve, but it's not an issue that they've created in isolation for themselves. It's an issue that they're having to deal with just for the case of existing, which really exists in 2013. So I sort of look at this reasonably and would say, as a network administrator, give them the benefit of the doubt and just be patient over this process. But they'll get there eventually, and eventually things will stabilize. The problem with it is if people are consistently attacking them, they'll continue to do that, and they'll find new routes and intakes to do that as well, which is really disappointing at the end of the day. So fingers crossed GGG can put in a preventative protocol to stop that moving forwards. So of course every league there's a bunch of drops that come out, and this is based on various builds that exist that become so egregiously awesome and also profitable that we have to mention in a list like this. So let's have a quick look at some of the things that are worth value in the first week, that just in case you do farm it or drop it, you have a bit of an idea of what it's actually worth. First on the cards is the Savior. Now this sword drops from Uber Cyrus encounters, and for a very long time this one was really popular, in particular with things like Blade Flurry builds. So the big thing here is it triggers level 20 reflection when equipped. So if you were running like a Bleed Gladiator with Blade Flurry or General's Cry potentially, or maybe not General's Cry, but anyway, if you're running something that had any sort of like projectile skill or whatnot, or like channeling skill, it's actually a really strong item. This one is currently trading for about 30 divine on the market, so it is a very, very expensive unique. And unfortunately, it only drops from the Uber version of Cyrus, which I only just found out earlier. And I was like, damn, we could have just run lower level versions of Cyrus, but had that have been that easy, everybody would have been farming it and it wouldn't be worth 30 div, right? But yeah, if you do end up farming Uber Cyrus for whatever reason, definitely keep an eye out for this one. It does have value this league, despite it didn't have a lot of value in past leagues. The next one that's went up in value is the Surveillance. So obviously this has built-in Lucky Block, which is absolutely fantastic. This was really affordable last week, obviously, because it was pretty easy to get an encounter through settlers or coming through shipping. Shipping is now more expensive and less convenient than what it previously was, even though it still is really convenient. But there's also the ability to get this from the Black Knight encounter as well, which spawns randomly in maps. So if you do run into this one's worth about 61 div plus.
So this is a very expensive item. 3 of these drop for you. You can get yourself a mage flood at this stage, which is pretty cool. But keep your eyes out. This is definitely one that would be worth farming at the end of the day. The next one drops off the Uber encounter for Exarch. Now, I don't like Uber Exarch personally. It's not my favorite boss to farm, but there's definitely a player base out there that likes to absolutely nuke him with one hit. It's difficult to play into the latter ends of the actual boss fight. The Celestial Vambra or the Celestial Brace is currently worth 54 divine. Now, the reason why it's worth this much is because of maximum fortification and increased attack speed per fortification. This obviously synergizes with the new Fortify Ascendancy nodes on the champion. So this is a very, very strong item to have on a champion. It's going to buff up your damage by significant sums and totals. So yeah, if you are farming Uber Exarchs or anything like that, or you see these for cheap or somehow acquire these for cheap or did acquire these for cheap, they're now worth 54 div. So yeah, just the more you know at the end of the day, right? So of all the items that I've shown so far, this one is actually the easiest to get, and it drops off the Crystal King. It's also one of the most expensive items out there too. This is the Crown of the Tyrant. So there's a very high probability that you'll either get an All's Uprising or a Crown of the Tyrant on any Crystal King encounter in Delve. Obviously, that fight is very, very hard. Now, especially the lower down you go. Now, the Kings will spawn from about 130 depth. I usually farm them at about 300 to 350, and I use a horizontal boss strategy. I'll have a guide coming out in the next week covering off on all the hints and tips that I use for farming low tier delve. And basically, yeah, there's a good probability one of these could drop. Usually they're reasonably common if you're farming a lot of delve, so the delve players tend to be the ones that sell these. Right now, as of checking it today, there are only like 3 or 4 of these on the market. They are really sought after for minion builds, and that's because nearby enemies have -10 to all resistances, and they only roll at one socket that you can recolor, and based on the recolor that gives your allies base damage. So basically, you know, if you got fire damage for a red socket, so it increases your base fire damage, cold for a green, etc., etc. So if you do get one of these to drop, don't put it on the market for anything less than about 40 div right now. At the lowest, put it up for like 38 div. You'll make plenty of bank back, and a few of these drop with some good All's Uprisings, and you'll be laughing. Now, the last one to keep an eye out for is Yinda's Stand. Now, this one spawns out of shipping from settlers, so if you're doing shipping for settlers, this one will come through. They're currently trading for about 14 div at the lowest point, and they go up from there, mainly because there seems to be some sort of ward stacking build that's coming out of this from this league, and so gains ward instead of 50% armor and evasion rating for equipped body armor. So there might be some sort of weird ward loop interaction going on again this league because of all the buffs and changes to the overall game and all the inclusions of the mercenaries and everything. So if you are doing shipping for settlers content, definitely keep an eye out for these. If they come through, they were worthless last league. They are certainly not worthless this league. So yeah, that'll be the 5th one that I'll mention on this list of things to keep an eye out for. Okay, so as an overall, like, just sort of recapping everything, I actually think this is maybe one of the best leagues that has ever been released in Path of Exile history. Not only just like the endgame pinnacles have been included, and they're not that hard, to be honest with you. I was like face tanking them with my Sunder Chieftain. But like the overall like mercenaries mechanic, I think, was long awaited and needed for Path of Exile. So a few notes I have is like the ease of the ability to like aura and curse stack now. Some of the mercs just have insane levels of damage, which is really cool because like you want them to do damage, right? So they're not like pushovers. The drops on the mercs as well, the gear they come with, they're freaking insane. Like some of the elemental, like some of that gear you just wouldn't roll normally and it just wouldn't drop. I think like the drop rates on them, some of the stuff is very usable for endgame builds and everything. The mercs for the most are very durable as well. Like they don't instantly fall over, and like there is a bit of gearing on them to get them to work the way that you want them to work, depending on what you're doing with them. But they're not pushovers, which is good to see. Obviously, people were stacking a lot of Doriani's prototype, and that was because it's just super powerful, stacking negative resistance. I don't know if that's now been nerfed a bit because it was quite out of control. But if it's not, definitely take advantage of it. It's probably going to get nerfed next league.
overall, yeah, as I noted, the better global drops is a good inclusion. So obviously, the overall game difficulty has been made harder by having the mercs. So you have the party bonus, right? So there is that element that the game is harder, but there is also the element that as an overall, you're getting better drops out of this. So I feel like there's a really good compromise where we're getting more and better loot and better drops as an overall natively. And then the game difficulty is harder because of that. I think I'm okay with that. And I think like the strength that the mercs actually have is a good counterbalance and counterplay to that, to be honest with you. And, you know, I don't know how people would take this comment. I actually think the mercs would be needed for Path of Exile 2 to feel a hell of a lot better. Like, if PoE 2 has the mercs in it, I feel like that's something that's currently really missing with Path of Exile 2 from a player satisfaction level. And hopefully they sort of look at PoE 1, they go, actually, yeah, we're going to put that in PoE 2. I would definitely jump on board with that. I think that's great. And I think the inclusion of mercs is fantastic in Path of Exile 1. And this brings me to the final comment I'll make about mercs, which is I don't think they should be nerfed as far as their difficulty. I actually don't mind dying to a merc. And, you know, that's a wild thing that I would say, being a tank player, and when you get one hit or something like that. I think the fact that the mercs are challenging is a good thing. Like, those mercs hit like trucks, but it's fun because it's like, oh, I'm going to throw down with you, like, come on. And then the next one you see, like, I'm going to do you in. And, like, there's obviously, like, the rewards that come with that. Some builds can just cheese them because they're ridiculous, but that's more that's the outlier and not the average norm of builds out there. But I overall think the mercs should be sufficiently powerful to be able to utilize that power. You should have to earn that. And I like the challenge that the mercs actually give to the player. I just really like the mercs. I really hope they go core, or in some form go core to the level that they are now. I think they're fantastic fun. Definitely makes leveling up in the early game a lot more fun, a lot more. I think it answers like a lot of questions and issues that players have had with the game for a very long time. Personally, I think Merc League's fantastic. I know not everybody will agree with that, but as an overall, I think Mercs really make like it's basically like a whole new Path of Exile with Mercs, right? I want to see more content like Mercs content because I think that was a really, really good inclusion in the game and should have probably been added to the game many, many years ago. But yeah, as an overall, I love the Mercs mechanic. So that's my final thoughts on that. Anyway, hopefully this video gave you some interesting information. So if that's the case, don't forget to like and sub to the channel. Don't forget to follow the Twitch. And drop a comment below. And feel free to tell us all how you're feeling about the league. And yeah, just keep it respectful and See whatnot, as pictures, see normal. pictures. Anyway, until next time, I'll see you guys later See on. pictures, Marissa. See pictures. Zoroslav Kolár. Toto je prvý pozdrav Zoroslavovi Kolárovi. Dobrý deň, pán Zoroslav. A kto je vlastne Zoroslav Kolár? Podnikateľ, advokát, konkurzný právnik, či nebodaj aj mafián. Vieme, že majetok získaval v 90. rokoch, a to nie budovaním a prosperitou, ale likvidáciou a deštrukciou. Ako právnik je však chabý, pretože sa nedokázal ani sám seba vymazať zo zoznamu mafiánskych listov, kde ho vsunuli. Boli tu aj teda v roku, myslím, 2010 sa dostali na verejnosť akési mafiánske zoznamy, hej? A tam sa vaše meno dostalo do skupiny Piťovcov. Tak boli ste členom skupiny Piťovcov? Čo to je? Ako boháč je tu bezdomovec. On samuraj. Možno sa pýtate, že prečo mám na hlave samurajskú príľbu, a odpoveď je taká, že sa nachádzam u jedného z najznámejších slovenských archeológov. To je dobré? Môžeš to tak povedať. Mal som aj takú fotku plus, keď som mal klobúk Indiana Jonesa aj s tým bičíkom, niekto mi to tam takú kolážu robil. Aj si tuším vydával časopis Historická revue. Aby ste neboli prekvapení, keď uvidíte
počas tohto videa kopec rôznych artefaktov. Nie je to ukradnuté, ani to není žiadny papalášsky fetiš. Takže ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ďakujem, že si prišiel. Ahoj, Filip. Ahoj Zoro. A ja kamikaze. Martin Daňo, Martin Daňo, co se nemyslí. No, Martin Daňo je svým způsobem na úrovni pro mě slovenského fenoménu v dobrým slova smyslu. Je to člověk, který má kamikazoidní tendence, to znamená sebezničující v tom, co si všechno dovoluje. Na druhou stranu, to, co on si dovoluje, má charakter něčeho troufalého jenom kvůli těm poměrům, které jsou tady nebo u nás. To by se nelišilo. My teda Martina Daňa zatím nemáme, ale já ho obdivuju a mám k tomu respekt. Len preto, že som sa dokázal dotknúť jeho osoby, jeho výsosti, Zoroslava Kolára. A to podotýkam, že na jeho kritiku mám veľké právo, pretože ako jediný, bez toho, aby som ho oslovil, niečo chcel, som podal v jeho prospech sťažnosť na advokátsku komoru, na vtedy ešte advokáta Daniela Lipšica, ktorý Zoroslava Kolára označoval za mafiána. Tak by si mali v tom jasno. Pre mňa ľudia ako Kočner, Bodor, Zoroklar a podobní, pre mňa to sú biele koliere. Od nich som nikdy neočakával nič dobré. Nič dobré. Toto je prvý odkaz k Zoroslavovi Kolárovi a môže za neho ďakovať aj svojmu vstupnému advokátovi Matúšovi Gemišovi. Dobrý deň. Minulý týždeň som prevzal obhajobu môjho kolegu advokáta doktora Zoroslava Kolára a Tomáša Rajckého. Dnes súdkyňa špecializovaného trestného súdu odmietla obžalobu z dôvodu zistenia závažnej procesnej chyby zakladajúcej porušenie práva na obhajobu. Náš klient doktor Kolár sa po prvýkrát o skutkoch... Dobre. Ukážeme si nápojku, je to klasická nápojka, dáme si do nosa. Klasický KX, klasický KX Blues Park, vidíme ho, klasický KX Blues Park, tak to vyzerá, takéto petoli. Zase sme ho nestihli, mali sme polo práce zloženého, 250 ml servátka, malý policák, vidíme ho. Klasický pervitín, tak toto vyzerá, takéto KX. No. Blues Park, 250 ml policák. Taká šošovica, malá taká šošovica. No. Tak to vyzerá. No. Dáme si do nosa, lízneme a samozrejme ideme ďalej. Takže to bola prvá séria. Piče, stihol som toto. Teraz je druhá séria, ukážeme si nápojku v druhej sérii. Ukážeme si druhú sériu, je to klasický KX Blues Park, klasický modrý feferón. Klasická feferónka, takto to vyzerá, takýto baklažán. 250 ml servátka. Má problém. To bude trošku problematické teraz. Dvakrát som chytil dungeon, ktorý otačím aj ja, Takže ukážeme si, je to klasický KX Blues Park, modrý fefer, modrá servátka, klasický Blues Park, 250 ml servátka, malý bublifuk, tak toto vyzerá, takýto bubler. No. Takýto bubler. No, Blues Park.
Takže dáme si do nosa, lízneme a samozrejme ideme ďalej. To nebolo to, čo? Ukážem si poslednú tretiu sériu klasického Blues Parku. Klasické filozofie, takže je to klasické KX Blues Park, takto to vyzerá, takýto pečival, klasické KX-ko, 250 ml servátka, poldecák, klasický poldecák, áno, klasický poldecák, takto to vyzerá. Klasický poldecák, Blues Park, 250 ml servátka, malý poldecák. Takže dáme si do nosa, lízneme a samozrejme ideme ďalej, dobre? Teraz potrebujeme toto spraviť. No, toto vybavíme a musíme sa tvrdá razť o tie nápojky.
Takže môžem si konečne dať nápojku. Prvé nevyšlo. Druhé. Snažím sa dropnúť tie rukavice, ale to z tvrdého súdka. Ani druhé nevyšlo podľa toho, čo vidím. Takže nevyšli nám. Žiadne z týchto pečivalo. Takže v podstate sme na tom tak fiškálne. Robili sme teda 2 dungeony, získali sme mákové hovno, Nebudeme si klamať, dobre to nie je. Ale sme zvyknutí. Sme zvyknutí na mákové hovná. Sú to v podstate také mákové gargamelky, áno. My sme zvyknutí na tie mákové gargamelky. Sú to jednoducho mákové gargamelky. A my sa snažíme teda ich točiť. Takže jedna loď nám už iba razí. Nemáme aj tak tovar. A vyšli sme z financií. Ešte tam môžeme dať 10 000. Ale financie sú v ohrození. Samozrejme. Financie sú v ohrození. A nebudeme si klamať. Takže je tu port, robíme Ribbonfell. Snažíme sa otačať tekvice, ale to 5 000 value. Snažíme sa otačať tekvice, otačať nejaké gargamelky, ale finančne sme na tom zle. Tekvice točíme ich malý počet. 820, 1500, 2000, 2300 tekvic za hodinu. Takže tie tekvice viaznú, ale finančne sme na tom zle. Už som zapol dokonca 3. Zapol som 3 baklažány, aby sme tie tekvice ťažili masnejšie a jednoducho aj tak trpíme z fiškálneho hľadiska veľmi. Keď Power of Exile netočíš non-stop a tvrdo a rázne, neutiahneš ten kalbúr. No ten kalbúr nedáš jednoducho, on žerie také neskutočné peniaze, tá sračka. Málo goldu ti padá, nemôžeš chodiť žlté mapy, nemôžeš chodiť 10-kové, 11-kové, 12-kové žlté mapy, lebo riskuješ, že pičusové ťa zabijú. Ak chceš chodiť také mapy, musíš ignorovať pičusov. Čo ja samozrejme nevnímam ako riešenie ignorovať pičusov. Nezapínam si Mercenaries League na to, aby som ignoroval Mercenaries, right? Takže kvôli tomu Kalgur trpí a možno by sme mali poslať úplne do pagody Kalgur. Ako trpí trochu, ideme z výplaty do výplaty v tom Kalgure, z výplaty do výplaty. Odchytili mi najlepších petolízačov. Najlepšie servátky mi odchytili pičusovia a to je zlé. Omylom som ich nevykúpil, takisto. Nechal som ich, nech ich zoberie. Omylom.
To je šialka kávy už iba, no. To je šialka kávy, no. To je proste už iba šialka kávy, to... Čo s tým chceš robiť? Máš problémy, aké máš, to... Treba sa venovať a nahnitému trónu. Jednoducho, tie peniaze nie sú peniaze pre kalgúr, no tak sa nebude točiť kalgúr. No to je jednoduché, áno, je to tak jednoduché. Keď nebudú peniaze, nebude sa otačať. Takže to... S tým sa nedá nič robiť. Miláň potrebujem vyťažiť nejaké vecičky, urobiť nejaké misie. Nechto nejdeme z výplaty do výplaty. Aj tu. Ale aj tu sme z výplaty do výplaty, aj tu fučíme z posledného. Aj tu je to veľmi veľká telacina. Veľmi veľká telacina. Takže môžeme doraziť tohto píčusa, čo bude hovoriť. Je to neandertálec, jeden, druhý, tretí. Závidu dozvedel z uznesenia o znesení obvinenia. Pri nestrannom a objektívnom vyšetrovaní a pri riadnom vykonaní vyšetrovacieho dozoru na dodržiavanie zákonnosti pri právnom konaní mal prokurátor trestné stíhanie zastaviť a našich klientov prepustiť bez nejasných. V dnešnej dobe sú však Jaroslav Kolár, Tomáš Rajský, Trofé, ktoré vyzývajú na stene úradu špeciálnej prokuratúry a jej predstaviteľov. V poslednej dobe sa Jaroslav Kolár stal známy hlavne vďaka svojim videám. Pozdrav, kde pozdravuje všetkých a každého, politikov, osoby z politického, kultúrneho života. Zverejňuje tam rôzne hatlivé veci. Ahoj Boris, dobrý deň pán Sulík. Dobrý deň prajem pán Lipšík. Dobrý deň pán Korčok. Dobrý večer aristokrat Mat. Ahoj Boris, Matovič, Ido, Kubina, Piačan a Danielito. Aby sa vedeli, táto aktivita má základ udalostiach z jesene 2020, kedy bol Jaroslav Kolár zadržaný, uväznený. Vyšetrovatelia NAKA stále zadržiavajú v cele policajného zaistenia podnikateľa Jaroslava Kolára, ktorý mal podľa obvinenia úkolovať sudcov, aby rozhodovali v prospech jeho záujmov. Zločin zasahovania do nezávislosti súdu. V celom trestnom stíhaní polícia opisuje, ako a kým sa mali obvinení sudcovia nechávať korumpovať a prečo. Jaroslav Kolár mal naopak vplývať na krajského sudcu Richarda Molnára a ten na Vladimíra Sklenku. Niekoľko mesiacov bol vo väzbe, potom sa priznal, prepustený, zaplatil mierny finančný trest a začal spriadať plány na pomstu. Trest pre milionára 70 000 eur. Súd odklepol dohodu o vine a treste medzi prokuratúrou a Jaroslavom Kolárom. Výsledkom dvoch korupčných káuz je tak finančný trest. Podľa prokuratúry a súdu je takáto dohoda primeraná. Jaroslav Kolár povedal, že 70 000 určite má a peniaze zaplatí. Jaroslav Kolár uzavrel s prokuratúrou dohodu v kauzách SIS a cigarety. V prvom prípade ide o 40 000 úplatok. Ten mal podľa polície cez Ľudovíta Makova pristáť na stole Borisa Beňu a Vladimíra Pčolinského. Makov s Beňom tvrdia, že sa to takto stalo. Pčolinský úplatok odmieta a Kolár priznáva, že peniaze síce dal, no nie adresne, nevie vraj komu mali ísť a u koho skončili. Ja som pána Pčolinského osobne nikdy nestretol. Tým pádom som mu nemohol dať žiadne peniaze a to, čo tvrdia ďalší kajúcnici v tej reťazi dôkaznej, tak to je ich problém, ich vec a túto vec musí posúdiť súd a nie ja. Oni vám nikdy nepovedali, kam išli tie peniaze? Nie. Druhou kauzou sú úplatky, ktoré išli na krytie nelegálnej výrobne cigariet. Tu bol Kolár sprostredkovateľom. Aj keď mu pôvodne hrozil trest až 15 rokov, skutky mu nakoniec prekvalifikovali a tak mohla vzniknúť dohoda na peňažnom treste 70 000 eur. Pán Kolár, očakávate schválenie dohody? Pán Kolár.
Na súde to išlo rýchlo, o hodinu bolo všetko jasné. Súd schváľuje dohodu o vine a treste. Určite mám na zaplatenie trestu. To, či som spokojný, to výsledok tohto dnešného konania nie je otázka emócií. Ja som podpísal nejakú dohodu, platí zásada pacta sunt servanda, tak ju rešpektujem. Fotka. Peňažný trest 70 000 pre milionára sa môže zdať ako kvapka v mori. Podľa prokuratúry je to ale v poriadku. Považujeme daný trest a s poukazom na skutky a osobu už odsúdeného za primeraný a zákonný. V tejto chvíli hodnotím moju pozíciu ako skončenie bitky, nie skončenie vojny. A myslím si, že tá budúcnosť bude pre všetkých vrátane vás novinárov ešte zaujímavá. Zoroslav Kolár má ale na krku ešte jedno obvinenie, a to sa týka justičnej kauzy Výchrica. Stíhaný je pre ovplyvňovanie súdnych rozhodnutí. V tejto veci sa ale zatiaľ priznávať nechystá. Michal Hečko, televízia Mark. Vo svojich videách neraz cituje rôznych autorov, Freуда, Ezopa, mysliaci, že knihy číta len on. Poznáte bajku o žabe a škorpiónovi? Francúzsky filozof Baron de Montesquieu, autor diela o duchu zákonov, definoval tzv. Teóriu trojdelenia štátnej moci. Určite poznáte tzv. Murphyho zákony. Ako príklad uvediem niektoré z nich. Páči sa mi jedno indické príslovie. Ak ti niekto ublížil, nesnaž sa o pomstu a nenaháňaj svojho nepriateľa. Sadni si na breh rieky, trpezlivo čakaj a jedného dňa uvidíš, ako riečny prúd unáša jeho mŕtve telo. Už kedysi v 18. storočí švédsky vedec Karl Linné vytvoril systém rastlinnej a živočíšnej nomenklatúry a zaviedol pojem druh. A ak chcete mať trochu lepší odborný prehľad, tak si naštudujte tzv. Fermiho paradox a potom jeho riešenie v knihe od Stephena Weba Where is Everybody. Možno to je zbytočný pokus o vaše edukovanie, ale aspoň som to skúsil. Ak to vie, možno to len dokazuje vyspelosť jeho publika, ktoré s otvorenými ústami hltá ním prednášané výroky. Zoroslav Kolár nepochopil, že väzba a mierny trest, ktorý zaplatil, bola malá náhrada za krásny a rozprávkový život, ktorý prežil a vybral si predčasne. V tejto oblasti by som ja mohol doporučiť knihu od Schopenhauera o životnej múdrosti, kde sa hovorí v prenesenom význame o tých úrokoch a prípadne knihu Motýl, aby upustil od zbytočnej pomsty, ktorú chystá. Ale keďže Zoroslav Kolár je účastníkom ďalších súdnych konaní, začal do videa pri určitej doby dávať odkazy pre sudcov, aby konali zákony, alebo budú potrestaní a všetko. V ostatných videách vždy pripomínam a budem pripomínať, že sudcovia špecializovaného trestného súdu, Najvyššieho súdu a Ústavného súdu, ktorí nerešpektujú zákon a ustalenú judikatúru, musia byť disciplinárne alebo trestnoprávne potrestaní a zbavení sudcovských talárov. Ak sa vám zdá, že to je ako v tom slovenskom prísloví, keď sa niekto snaží zbúrať stenu tým, že do nej hádže hrách a nič sa nemení, ja to budem opakovať stále. Verím, že sa raz niečo udeje. Vytrvalosť niekedy prinesie úspech. Každé jedno video ukončuje týmto výrokom. Ale v podstate Zoroslav Kolár je taký boháč ako Matovič. Všetko chce riešiť, vybavovať, ale ničím poručiť. Tak ako Matovič, ani Zoroslav Kolár nemá žiadny majetok. Ešte počas svojej väzby všetko poprevádzal na rodinných príslušníkov alebo aj na lichtenštajnskú nadáciu, ktorú spravuje jeho dvorný advokát Martin Gemeš, ktorého Smerom hlas nedávno menoval za slovenského konzula v Lichtenštajnsku, pretože od Zoroslava Kolára tam vykladajú svoje majetky a iné osoby na Slovensku. Tu treba podotknúť, že za advokáta Matúša Gemeša som bol niekoľko rokov stíhaný za zverejnenie pravdivých bankových a policajných informácií. Bol som dokonca odsúdený a dnes to zasiahol nadriadený súd a traja sudcovia krajského súdu. A nezaplatený, neskomplikovaný. Aj týmto sudcom, pán Zoroslav Kolár, smerujete svoje vyjadrenia na konci každého videa? Aj im smerujú vaše poznámky, pán Baron? A ešte chcem dodať, že sudcovia špecializovaného trestného súdu, Najvyššieho súdu a Ústavného súdu, ktorí nerešpektujú zákony a ustalenú judikatúru, musia byť disciplinárne alebo trestnoprávne potrestaní a zbavení sudcovských talárov. Ale ako raz definoval múdry človek rozdiel medzi beháčom a chudákom?
Boháč nie je nič iné ako chudobný človek z peniazmi. Teda už obyčajný človek, ktorý obýva zámok, pobehujú tam v rychličkách a tričku, žijú v syndrome svojej vlastnej nenahraditeľnosti. Ale čo tento baron, tento neobaron, predvádza vo svojich vystúpeniach? Len to, čo on sám chce. Predvádza nám len obraz, aký on sám chce, aby sme videli. Bez možnosti akejkoľvek vecnej kritiky či komentovania jeho činnosti. Zoroslav sa ukazuje o sebe takom, ako by sám seba rád videl. Ale od reality to má strašne ďaleko. A kritika? Zakázaná. Všetky komentáre k svojej činnosti účelovo blokuje. Tu je vidno, že sa obáva názorov verejnosti na svoju činnosť, obáva sa pravdy o svojej minulosti, či poznatkov svojich obchodných partnerov, s ktorými by sa radi v tejto diskusii podelili. Otázka teda znova je, kto je Zoroslav Kolár? Aké sú jeho ciele? Ako sa z jednoduchého právnika stal miliardár? Robí chrabrého spasiteľa? Chce byť šedou eminenciou v pozadí? Skôr by som chcel byť ako Jan Krstiteľ, ktorý povedal: ja nie som ten, kto čaká. Ja som iba prišiel pripraviť cestu. Ale pár pamätníkov si pamätá jeho činnosť. V istom období už dokonca vydával vlastné Soro Ducati. Taký to bol veľkomožný pán. Ale ako hovorí on sám, porozmýšľame, čo všetko ešte povieme. Nemáte za čo, pán Taraba. Nesúďte, aby ste neboli súdení. Takže váš súkromný život nechám bokom. Na teraz. Na teraz. Minule si dával Zoroslav Kolár prvenstvo, že Fico čerpá inšpiráciu z jeho videí. Lebo že chce znižovať počty územných celkov a že jediný, kto na to prišiel, je Zoroslav Kolár. Že on bol prvý a Fico sleduje jeho videá a nikto iný s tým neprišiel. Vážení páni Fico a Eštok, ďakujem, že ste sa inšpirovali mojimi nápadmi. Len prosím, nechcite odo mňa, ako od ľavicového politika, aby som prenášal ťarchu konsolidácie len smerom na verejnosť. Páči nás mimoriadne postavenie miest a obcí. Pán predseda, máme 2700 samosprávnych jednotiek. Sme schopní urobiť 400-500, podporíte nás v tom? Že Hlas je absolútne pripravený na to baviť sa, aby sa znížil počet úradníkov štátnej aj verejnej. Či po tých rokoch je na Slovensku potrebné mať 8 vyšších územných celkov. Hovorím aj tretíkrát áno, že sme absolútne pripravení baviť sa na počet poslancov. Ale šetrenie, ako ho prezentujete vy, nie je to isté ako efektívne riadenie štátu. Potom hovoríme my. Politici šetria na občanov, nie na sebe a svojich kamarátov. Pritom je toľko iných rozumených ľudí, ktorí vedie sa dušia a poverujú, že tieto myšlienky šíria a dokonca robia niečo preto, aby sa zmenilo. Ale on jediný je teraz, koho Fico si všimol, údajne. To je tak trápne, ako keby ja som teraz každému vsúval a vtlkal do hlavy, že snaha o zrušenie mimovládnych organizácií pochádza z mojej činnosti, kedy ešte v roku 2019, keď som kandidoval na prezidenta, som jasne sa vyjadril, že mimovládky treba vykinožiť. Tu treba sa vysporiadať najprv s tretím sektorom, lebo tu majú buď vládať politické strany a nie skorumpovaný tretí sektor, kde nikto nevie, ako prúdia peniaze. Tu pán Krajniak musí mať transparentnosť. Pán Daňo, čo by ste urobili s tým z pozície prezidenta? Vykinožiť, vyčistiť tretí sektor. Je to trošku silné slova. Toto vás nedehonestuje? Nedehonestuje, lebo tu šíria lži, ja som im to povedal. To sú oligarchistické praktiky a tu im treba dať zvinutý prst, aby tí oligarchovia i skorumpované médiá, ktoré sa tu platia, tretí sektor vedeli, že chudobným ľuďom, slabým. Nepomáhajú. Pozor, áno, nech pomáhajú, to ich podporiť. Ale nie, aby sa miešali do politiky. Čo to znamená? Našpinia tu 2 týždne pred voľbami, tam dokonca zverejňovali nejaké veci, že to sú 10-15 rokov staré. Nikto nevie, či to sú úroky, či to som spôsobil ja. Tak keby ste kúpili byt po neplatičovi, našpinia. A tu som hovoril, že tu im treba ukázať zdvihnutý prst všetkým týmto treťosektorovým organizáciám, že
trpezlivo ukončíme to dosiahla svoje tým, pán hranice. Daňo, budete sa teda brániť A súdnou že príde cestou. deň, že ich bezpečnosť Všetkého. skončí. Jasne sa budem brániť. Absolútne, len dá sa to teraz 2 týždne, oni vedia, že mi to bude trvať 3-5 Dobre, rokov teraz. povedali ste, že zverejníte aj nejaké video. Áno. Ďakujeme. Pán Mikloško chcel reagovať na vaše slova. Ešte chcel reagovať pán Daňo. Že toto bol expresívny výraz, pretože ja sa držím, ako ho povedal minule, ešte vtedy bol premiér Fico, tu bolo dosť politickej korektnosti, tu pre bežných ľudí treba povedať presným jazykom, čo sa tu má udiať. Nehovorím, že... Pán Daňo, ale nepolarizuje tú spoločnosť ešte viac? Zákonná regulácia, proste, ktorá to napraví celé, čo tu roky bolo prehľadané. A akú podobu by mala mať tá zákonná regulácia? Však to uvidíte. Čiže teraz nemáte na to názor? No, ale toto je super, že takto sme to načali, lebo keď už môžem ja využiť časky ako pán Chmelár, lebo ja som prekvapený, že mám takého spolubojovníka tu, že prečo, môžem predstaviť aj svoje pracovné úspechy, aké som mal, lebo na pôde tejto televízie, že ja som bol napríklad prvý, čo zverejnil spis Gorila, to nikto nehovorí. Prvý, čo zverejnil list Baštarnáka. Prvý, čo zverejnil verejne vzťah Boďora a Gašpara, za čo je toto trestné stíhanie, o ktorom ste povedali, hej. Hneď na týždeň prišla na to NAKA ma vypočúvať. Tak ako keď som o počiatkových drogách prvý hovoril, 5 rokov ma prenasledovali justičné orgány. Europol ma sledoval, že kde chodím, kaďal chodím. Ja som si tu vyslúžil toľko strasti za tie roky, čo tu bojujem s týmito ľuďmi, ktorí ja tento štát, že ja viem od piky všetko povedať. Pán Daňo. Alebo ako keby sám sebe som dával prvenstvo, že treba zmeniť politický systém, zrušiť politické strany, prejsť na inú formu vládnutia, pretože bez toho to nepôjde. Jednoducho Zoroslav. Všade prvý, všetko vie, všetko ovláda. On jediný je inteligentný a my všetko sme ľudí. Alebo teraz novinka. Zoroslav Kolár podal návrh na zrušenie Združenia Zastavme korupciu, pretože sa vraj miešava do politiky a to nesúvisí s činnosťou občianskeho združenia. No a tu si pozrite to farizejstvo. No a ja som zachytil, že pán Kolár, ktorému teda minister takto pomohol, chce zrušiť vašu nadáciu Zastavme korupciu. Má to s tým niečo spoločné? Považujem ten návrh za nezmyselný, tak ako teda to bolo medializované. A či to má s tým niečo spoločné, no tak je veľmi prirodzené, že pánovi Kolárovi, ktorý sa priznal ku korupcii, leží v žalúdku práve nadácia, ktorá proti korupcii bojuje. A ja často sám kritizujem Združenie Zastavme korupciu. A dokonca som aj šéfku Čaky babu Zuzanu Petkovú. Dodnes stíhaný, trestne stíhaný, súdy sa odohrávajú, pretože som zverejnil jej osobné údaje, keď do svojho bytu dala investigatívne centrum Jana Kuciaka. To znamená, mal by som Zorkovi tiesať, jak to on jediný po rokoch prišiel a vymyslel to a ideme tú zlú nadáciu Zastavme korupciu, ale to by som bol veľmi prízemný a pozitívny, tak ako je on sám. Pretože tu jasne vidím, že on sám získal združenie, ktoré nazval Právo na pravdu. Občianske združenie s názvom Právo na pravdu už existuje. Čakáme iba na registráciu niektorých zmien. Vytvárame materiálne zázemie pre fungovanie a skladáme tým odborníkov. Dám tam na svoju adresu, kde mám všetky tie svoje firmy pozgrupované. A cez toto združenie ovplyvňuje politiku a dokonca chce založiť politickú stranu. Čiže stačilo by skopírovať ten podnet, čo dal Zastavme korupciu a podať ho na neho. To možno aj spraviť. Ale zase robí ľubivé veci, aby ľudia hýkali, zjadali k nemu a pritom je to totálna primitivita. Naviac, zatiaľ čo organizácia Zastavme korupciu, a tu je zase tá jednosputnosť a tá bohatlickosť ukázaná v plnej nahote, zatiaľ čo oni si nadáciu Zastavme korupciu založili sami, tak ako ja, Jean a ostatné občianske združenia, postivo sa zakladali sami, vypíšete tlačiva, podáte návrh, zaplatíte koľky, čakáte v rade, kým vám to úrad vydá niekoľko dní, tak on si svoje združenie kúpil. Čiže zase skratkovité riešenie, lebo boháč čo, on by sa postavil do radu, čo, on by plnil zákon a jasne postupoval pri získaní občianskeho združenia, však on má peniaze, čo, to nebude čakať jeden deň, týždeň, dva, hneď. Bum, zaplatil a občianske združenie si kúpil. O to menej má právo vôbec
si do úst takéto združenie Zastavme korupciu brať. Takže tak. Takže znova vidno, že toto, čo tu on robí a predstavuje, nie je o tom, aby sa nám, nie o komukoľvek na Slovensku žilo lepšie, ale aby si len plnil vlastné rozmary. Som asi trápny, ale zopakujem to. Splnil som si svoj detský sen a precestoval som celý svet. Bol som na oboch póloch, na južnom aj na severnom. Aby dosahoval svoj ultimatívny cieľ a pomstil sa každému a všetkým, čo si dovolí na ňu šápať. Posledne, keď takto zrekapitulujem, Baron Zoroslav je len znáška infantilných, jednoduchých, primitívnych vyjadrení s cieľom hovoriť publikum, získať pár hlasov a miešať sa do politiky. Naviac, Zoroslav svojou činnosťou legitimizuje tento systém a činnosť politických strán, lebo sám zistil, ako je jednoduché je cez peniaze sa získať do politiky a ničím sa stať. Zaplatiť billboardy, reklamy, novinové články propagandistické, ktoré teraz všade sa šíria. Čiže jemu nejde o zmenu systému. Zmenu tejto hry, ktorá tu je, kde sa menia iba hráči, lebo potom by bol ničím. On potrebuje živnú pôdu tohto režimu, v ktorom žijeme už viac ako 30 rokov. Systému, kde len za peniaze sa niečím stanete. Systému, kde bez peniazy ste ničím. Čiže tu je jasne preukázané, že koncentráciou a vstupom do politiky aj cez tú všelijakú lúzu, ktorú u seba koncentruje a ktorá bude na jeho kandidátke. Rozhodol som sa dať dohromady skupinu ľudí, odborníkov, nepolitikov, nezávislých a morálne vyspelých. A budeme sa snažiť o dve veci. Poprvé, budeme hovoriť občanom Slovenska pravdu, vždy a za každých okolností. Ukazovať realitu a pravdivo ich informovať o všetkom, čo sa ich týka. Ľudia musia pochopiť, že klamstvo a zavádzanie nemá mať priestor v médiách, že klamanie a šírenie klamstva nemôže byť uplatňovaním ústavného práva na slobodu slova. Ak občania Slovenska budú vedieť pravdu o nás, pravdu o politikoch, pravdu o Slovensku a pravdu o svete, tak dokážu, ako sa vraví v Biblii, oddeliť zrno od pliev a vylúčia svojim hlasom klamárov, podvodníkov a zlodejov z verejného života a z politiky. Politici a nimi vytvorená klientelistická oligarchia, ktorý má iba jedného boha, peniaze, nemajú právo viac riadiť našu krajinu. Po druhé, chceme osloviť ľudí, ktorí majú národné cítenie, chuť a energiu pracovať a bojovať za zachovanie Slovenska. Ľudí, pre ktorých na prvom mieste bude záujem Slovenska a aj občanov. Ľudí, ktorí budú odborne schopní vypracovať a realizovať víziu ekonomického a sociálneho vývoja Slovenska tak, aby sa Slovensko nevytratilo z mapy Európy a sveta. A verím, že medzi týmito ľuďmi sa nájde politik, ktorého budeme všetkými prostriedkami podporovať, aby bol tým spasiteľom Slovenska. Nevzdelanci, pomaľači, ak by sa niekoho dotkne. Bude pôsobiť viac na pudy tých jednoduchých voličov, ako na ich rozum. A teda môže sa stať, že sa do tej politiky dostane. No a keď sme pri tých osobnostiach, o ktorých je tu reč, tak je známe, že na jeho kandidátku sa delú také esa v úvozovkách, ako je Marek Šón, či Sulíkov syn Filip Sulík, známy, že užíva ťažké antidepresíva, zrejme po mnohých prehýrených večeroch. Dokonca Romana Tabaková, ktorá je známa tým, že tiež si sama o sebe vytvorila predstavu, že nehlasovaním za vydanie Fica do väzby ho zachránila, pritom ho sám neakceptuje a ignoruje. Je aj predpoklad, že Mladý Slotak skončil u neho na kandidátke, dokonca aj Bombič, ak by ho Smer prepustil, by skončil na kandidátke u Zoroslava Kolára. A tam majú aj veľmi spoločný menovateľ. Tak ako Bombič, tak aj Zoroslav Kolár do všetkým vidí Žida. Tak ako tu vo venovaní, ktoré poslal šéfovi nadácie Transparency International v roku 2016, keď odhalil jeho finančné aktivity. Označil ho za amerického, židovského a maďarského agenta. Takže konštatujeme, že Zoroslav vlastne robí všetko to, čo vyčíta iný. Útočí na všetkých s cieľom vlastného zviditeľnenia. Bežní občania sú zahlcovaní rôznymi informáciami, ktoré im posúvajú a podsúvajú politici. Toto už bolo raz ukázané. A kto to oporuje, to zastrašuje. Tak ako naposledy aj pán Chmelár. Keď mi to otvorený kritikový komentár napísal, chcete byť môj priateľ, pán Chmelár. A Chmelár 100 hodín všetko vymazal. Sa tu neexistuje, keď som volal, a nestrašene zložil telefón. Dobrý, pán Chmelár. Daňo je tu.
Chcem sa opýtať iba k tomu statusu z januára, k tomu Zoroslavovi Kolárovi, čo ste vtedy písali a potom ste to zrejme asi vymazali, že čo sa tam udialo vlastne? Vy ste tam taký dobrý názor povedali na toho Zoroslava Kolára a potom to zmizlo. On sa... Nebudem sa vám k tomu vyjadriť, akože proste som to vymazal. Myslím si naďalej, čo som sa napísal. Jasne, lebo on napísal, že vy chcete byť môj nepriateľ. Ja chcem niečo urobiť teraz nejaké video a on, že ja budem jeho nepriateľ, že či ste jeho nepriateľ, alebo jak to ponímate teraz? Bacha na to. Hej? Majte sa dobre. No, dobre, teda. Treba viac ešte ukázať o podstate Zoroslava Kolára. Toto chcete v politike. Tak dobre, poďme k ďalší príklad. Zoroslav Kolár vo svojich videách tvrdí, že nemá rád povolenie. A že zabiť zviera má svoje právo za ktorú ani sami, alebo sa dá. Naše občianske združenie sa volá Právo na pravdu. Tak pravdivo a úprimne sa priznáva. Nemám rád polovníkov. Môj názor je, že človek má právo zabiť zviera, keď je hladný, alebo keď sa bráni. Tak síďač teda v trofeji, ktoré má na zámku, ktorý obýva, ktorý tam zariadoval, usudzuje, že buď sa nechal často hádať Zoroslav do klietky v zoologických záhradách, alebo bol často a veľmi hladný, keď má potrebu odskočiť si vždy streliť nejakého leva, leoparda, medveďa či antilopu. Toto je Zoroslav Kolár. Prakticky v prenesenom význame to, že nemá rád poľovníkov, to je to isté, ako keď nemá rád politikov alebo milovníkov. Jedni mu vystrieľajú revír, druhý mu trebajú frajerky. Jednoducho nemá rád nikoho, iba seba samého. Toto je Zoroslav Kolár. A toto krásne robí. Zoznam vašich mileniek a rôznych známostí je verejnosti čiastočne známy. Ako kresťan by ste sa mali správať inak. Ale ak vám to vaša manželka s láskou a oddanosťou toleruje, tak potom je to asi všetko v poriadku. Tým ženám a dievčatám sa tiež postupne dostane. Chcel som sa vyjadriť slečne Ferusovej a slečne Richterovej. Tak ešte na záver, aký je to filantrop, že všade komentuje, vykopávky, síly, číhanie, vydáva častočnícka robí. Ja som financoval niekoľko archeologických výskumov, ktoré z nich boli na Blízkom, respektíve Strednom východe. I práve Transparency International zistil, že roky používal štátne dotácie na archeológiu. Štátne firmy mu dávali dotácie, 2% za nej všetko, čiže tam mu peniaze chutili. O tom sa svojim divákom nepochválil, že odkiaľ čerpal peniaze, že odkiaľ mal na to, že bol taký veľký výskum. A preto bol Zoroslav Kolár celé roky ticho. Mlčal, keď sa tu radovalo, porinkovalo, bol na tomto systéme žil a participoval. Takáto je práva tvář Zoroslava Kolára. A takto mlčal dokedy ho nezačali. A možno mu v tej base aj preskočilo. To ešte tiež nie je isté, že vôbec takéto videá robí a že na tú opovážlivosť a hrdosť sa zase miešava aj do politiky. Bolo na obdobie posledných 30 rokov asi 50 000 konkurzov, ja som robil 5. Napriek tomu mám nejaké priznať, že som konkurzný právnik. A preto jeho kritizovanie mimovládok, liberálov, všelijakých novín, týždenníkov, mesačníkov a denníkov vyznieva falošne, lebo tiež sa veľmi nechválil s tým, že tú historickú reví, to združenie, ktoré založil, predal skupine Petit Press, prakticky to predal Smečku, ktoré nakoniec skončilo v rukách Georgea Sorosa. Takže toto je Zoroslav Kolár, to je všetko naopak. A to sú zase len drobné smietka pre budúcnosť, ktoré teraz hovorím. Takže toto je na dnes všetko. Ako to vnímate? Keď som poskytol rozhovor internetovému portálu Startidát, tak som povedal, že odteraz si už o mňa nikto nebude odpierať tú špinovú ľudu. Takže ja, čo máš smieťaku? Čo môžem čakať? Znova opakujem, toto video som urobil z osobného popudu, lebo som naštvaný, keď vidím,
ako všetci mlčia. A deje sa to spasiteľ, o ktorom nikto nič nevie, a tí novopríchody s otvorenými ústami hltajú veci samozrejme, ktoré keď boli včera, ani sa vám nimi nepovedali. Myslím si, že neexistuje morálne právo, aby Zoroslav Kolár mohol konštatovať a ovplyvňovať život. Som teda takým malým hlasom všetkých tých, ktorí mlčia, nechcú sa ozývať, alebo zbytočne otvárať témy, pretože majú svoje osobné životy, rodiny a podobne. Pretože na každého sa dá niečo nájsť, alebo aj vymyslieť. Tak? No a vy, čo ma sledujete, vám ďakujem za podporu, za šírenie tohto videa, za vaše ďalšie informácie, ktoré môžete posielať na info@press a hlavne za tú finančnú podporu, pretože dá sa robiť oveľa častejšie, intenzívnejšie, hlubšie. Ale napríklad treba ísť do toho Lichtenštejnska na jeden pobyt, pretože tam prejsť, keď má tam celé čas skrývať. Aj na to treba peniaze. Na prevádzku tých komentovaných vecí pána Zoroslava Kolára a prešlo v úsledku na právnu ochranu, pretože on sa každý deň kradobský, trestné dáva, naťahuje sa, tak je na to treba vytvoriť rezervy. To je pravda vždycká, tak ako je. Naha, neraz, skrytá, je aj veľmi. Takže, pekný deň. Aby ste sa nenechali ochlamať. No, 3 dní som robil to video, včera som nakrúcal a dneska pozerám, jak túto robím video. Prečo mám tie chlpiky, tak aby ste vedeli, že to neviem čo. Tak tu je ten dôvod tých chlpov. Tu je ten dôvod, že to nepo. Takže tak. On the topic of Martin Cabril, we have an incredible hand here that happened on the stone bubble of the $250,000 high roller. That's right, there are 11 players left, only 10 cash, and Buck here walk away with nothing, while 10 players earn over $500,000. Before we even take a look at the hands, we're going to look at the payouts to understand what's at stake. 11 players remain, and payouts go from $516,000 all the way up to $4.8 million. So it's about $500,000 if you cash, roughly 2x $250,000 buy-in. We all know my opinions on ICM. ICM is for professional poker players that want to take their game seriously. Who would say anything else? At $250,000, this is the highest buy-in tournament of the summer. So with so much money at stake, this hand is even more intense.
While we only have one of the two tables, we can see the chip stacks here at our table with I Hate People Who Look Like You coming in at 14 million in chips. Happy Father's Day to all the dads out there sitting with 7 million. Vegas Howell's husband, I think, sitting on 9 million. That guy that never shuts up, sitting on 8 million. The unluckiest MTT player in history, sitting on 4 million. And I think some random poker vlogger managed to make it into the event as well, sitting on 7 million chips. Anyway, our hand begins with Martin Cabrillo opening it up with 10-8 suited here in the hijack. To zase Ačko dopustilo. Ace-jack suited in the cutoff. This is a hand I think you can either move or call both importantly. But I like Daniel. This is just call here, play some pot control, and make sure he doesn't get jammed on. If you 3-bet and your opponent jams, what do? I really like this decision to call Negranu. Button gets out of the way, small blind gets out of the way, and now the action over to David Peters. Looks down to ace-jack as well. I think this hand also tends to prefer to call, maybe you realize his equity, some of the same reasons why Negranu doesn't 3-bet. Makes sense for him not to 3-bet. Although I would feel a little less bad, I suppose, 3-betting ace-jack here against these two players and having to fold to a jam. Before we take a flop, it's important to think about this situation. We have a few players much shorter stacked than these three guys. With Chris Brewer at the table on 4.3 million, and then two players at the other table who have 3 and 2 million of chips. So there is some serious ICM pressure on all of these middling and middling upper stacks. Even though they're not playing against the chip leader in this hand, they have some serious ability to remove each other from the tournament and make it two might wind up with nothing. All right, let's go ahead and take a flop. Jack 8 ace. How is that flopped? How is this possible? And it's important to note, Donnie, that these two were talking about earlier. Negranu will care the least out of anybody that it's the bubble. Like you've heard it in the vlog, right? He doesn't. He never. Not nearly as ICM conscious. So, let's do. Wants to win the tournament. Like a bet, about $200. No, 200 euros. Make it expensive for the Romanian. A minimum bet here from Cabral. He flops Bubble. trip ace. Bubble. No, not like that. A call from Daniel. Daniel also has backdoor diamond. I think it's or great. Peters has backdoor Plays on the spade. bubble. And there is the guy in the this also great. Jack is raised from Pete Peters, making 750,000. This race here is also a game. Or at the very least, he calls here, but it saves him on future streets. Exactly. It's Foxen over here to sweat the action. They are hand for hand, so One hand at each 425. table. Wow, D-Nex is going to be able to get away. And a quick fold out of D-Nex, understandable. Loses the absolute minimum Correct. again. Action back over to Peters. Makes the call. This pot, all of a sudden, out of nowhere, is 4.5 million. On the stone cold bubble of the 250K super high roller. It's a gigantic flop. Everyone hits. Both Peters and Negranu flop top pair top kicker, and Martin Cabrillo is out in the lead with trips. Speaking of huge flops, have you checked out the new Club WPT Gold desktop client? It mainly works. Why is it not working? You guys saw that, right? Okay. Wow, that's right. You too can enjoy the comfort of floor tabling from your own personal computer at home. So make sure to sign up today using code Doug at Club WPT Gold. Anyway, the action does come Jack 8-8, 2 spades, everyone connected as I mentioned, and the action checks to Martin Cabrillo with 3 of a kind, who decides to bet a very, very tiny 200,000 chip bet. You know, I think betting small into 2 people makes a lot of sense, but betting the minimum here seems like a bit much. I'd probably recommend going for about 1/4 pot in this situation and betting something closer to like 350 to 400. Now down the grinder with ace-jack, I think that both raise or call are on the table. I think when you're facing bets this small, you do need to raise some of the time. I don't know if I would do it half the time, a third of the time, but some of the time you should be raising. Now, there is another player behind, so you have to consider what your calls look like when they call. And Negranu does ultimately decide to take the passive option and does call. Over to David Peters now in the big blind with ace-jack here. Very interesting spot with a very tiny bet and the caller. I lean towards raising more than calling here, something like half the time or 2/3 of the time I'll raise. Look, you have to mix it up in these spots. I know it's annoying for people when you say do some of this, do some of that, but it's important to balance out his play. He does have the ace of spades, which makes it a little bit nicer to raise, better playability on
spade runouts, you might be able to rep things, you might be able to hit a backdoor flush, a lot more going on, and it's less likely your opponent has stronger hands. And ultimately, D. Peters does decide to go that route, raising it up to 750,000. Action now back on Martin Cabril. What does he want to do with three of a kind here? Now, typically when I get check raised and a lot of these static spots, I tend to just call on the range. It seems to get kind of weird, and I want to know how very strong hands. But Martin has other ideas. He still has Negreanu behind. There are lots of draws out there. He feels quite good about his three of a kind. So he goes ahead and makes it 1.4 million, a very small bet, 3-bet here on the flop. Maybe not the most standard of lines, but certainly does make some sense when you have three of a kind. Try and build the pot, get value, and maybe deny equity to some of these bluffs. A really annoying spot now for Negreanu, but he does have to just let it go, which he does. And you know what the nice thing about being famous in poker is? You do the tiniest thing, and people love you. Wow, D-Dex is going to be able to get away. Loses the absolute minimum again. Slow play. Loses the absolute minimum. All right, that's it. Thank you guys for tuning in today, and I will see you. Oh wait, there's still a hand going on. Back over to D. Peters. You hate to see this. It's very scary, but you simply have to start this off with a call. Another raise here, and you're repping way stronger than your hand. You do have a pretty strong hand, all things considered. It's certainly possible he check raise a draw on this flop. So it's time for D. Peters to make the call. He does, and let's take a turn. Wow, spade on the turn. Peters, ace of spades in his hand. My time already. Well, check back. The turn comes the three of spades, which kind of freezes both players a little bit. Neither player has a flush, although D. Peters does have the flush draw. We've got 4.5 million out there with about 6 million-ish left behind. So we do have a little bit more than a one-size pot bet situation, maybe like 1.5x pot situation, which is going to come into play on the river after this thing goes check, check on the turn. Neither player wants to make this pot any bigger. They both got strong hands. Let's take the river. 9 of clubs on the end. Right color, wrong suit. Well, got the check mark here with 3 8s. A bunch of girls. It's a little wild. 2 minutes. Range is the bet. The river comes an intriguing 9 of clubs. So a couple of straights have gotten there. Queen 10 got there. 10-7 got there. And we all know that Queen 10 does beat 10-7 in straight situations. No, this is wow. Wow. Oh, are you crazy right now? Unbelievable. But back to the action that D. Peters checked, which makes sense. I think that two things go for value here. And now the action is over on Martin Cabril. And he has to make a very difficult situation decision here with 10-8. Because it's certainly possible D. Peters has a jack. If you bet that small on the flop, it's more likely your opponent will check raise and make the top pair. But there are some scary things out here. Queen 10, 10-7, 9-8 just got there. Jack 8, if you check raise to go at the flop. All of the flushes that might check raise the flop and call a 3-bet. There are many, many hands that have you beat. But when you have an 8, it's now much less likely your opponent has a full house and is trapping you. And there are a lot of jacks you could potentially get value from. Also, it's a little less likely that Peters would be trapping with a hand like Queen 10 or 10-7, because those hands probably just want to bet. You don't really want to put all of the money with those types of hands. Just let river and flush get a call. So when D. Peters checks, he's kind of polarized. And I don't know if I'm insane here. I haven't run this solution. I don't know what you're supposed to do. But I kind of feel like you're supposed to check back here. Even if you do occasionally get calls from the ace jack or queen jack, it's about as thin as you can possibly get. And if your opponent decides to fold those hands or jam them, you put yourself in a nightmare scenario. I think you really need to have somewhere around a straight to bet this river. Let's just say, for example, Martin had Queen 10 here. Well, now it's much more likely you can get value because of all of these 8x hands that D. Peters would have to check call. When you just have a middling 8 yourself, it's not so great to be able to bet and get value. Martin is definitely not a man afraid to bet and get some value, so he does bet, and let's see what happens over the D. Peters. Call here. Not the option. He has the last one. Like, this is all Martin trying to get in his head. He certainly knew he was not on his last time extension. Mullen. Oh my! Oh no! Woo! Oh my gosh!
I mean, this is sick if you're Martin Cabral. After really not much thought, D. Peters decides to go ahead and give him the business, the full 6.6 million chips, putting his tournament life on the line. If Martin has a strong hand and calls here immediately, he is going home. If Martin has a middling hand and figures this out, he is going home. He has basically it all on the line here, although he did leave 325,000 chips behind. I would like to take a moment to talk about just leave a few chips left behind things because it creates a lot of value for players in these big cost situations. The way that it works is good players do it, so I know it must be true. I don't understand. To je jednoznačne kolné. Which is why you guys should Má head on príliš down to zainvestované, Octane nemôže sa Poker, nechať check out my vytlačiť news course, kopetinou. I can't spell ICN. The pressure back now over on Martin Cabral. Can he figure out that his opponent is bluffing, or will he make a mistake in this super high roller field? Určite nie, to musí byť kol. Príliš veľa si zainvestoval. 100% to kolné. On to follow. Oh my! On the stone cold bubble of the 250k super high roller. As the saying goes, Jeff, ICM is for poor people. You can watch daily PokerGo content highlights on their YouTube channel or watch their entire On the offering fold, though, live the silver stream picture. over on PokerGo.com. I'll put a link in the description below. Thanks for watching, guys. I'll see you again soon. On to foldol, to si robíš piču. Som sa nechal vytlačiť. By som nikdy nefoldol v tej situácii. Hey everybody, Phil here. There were two UFC bots that were played on HCL's $1 million Afghan live stream. Both included Tom Dwan, a friend of mine, and both were live read based. They included elements of discussion at the table. I think influenced Tom's thinking and would have influenced my thinking. In addition to sharing my insights, I have a treat for you. On to foldol. To je piču s tým Cabral. To by som nikdy nefoldol v tej situácii. Už keď sa rozhodnem ísť, tak idem all in. Oh shit, Hey dudes, it's Laro. I'm going to talk about the farm strategies that I've been using to make actually quite a bit of currency in the first week of the league here. And they're all kind of targeted at a wide range of character power and currency levels, going from just having started maps all the way up through blasting tier 16s very comfortably. So let's go ahead and get into it, but first, we finally opened a Discord within the last several days, and you should join it and say hi. Alright, so I'm going to start with the cheapest, kind of lowest player power requirement and lowest currency requirement of the three strategies, Expedition. So Expedition, I think, is the strategy I recommended most for people who started playing PoE 2 and then are just now starting with PoE 1. I think a big part because it's familiar. You know, Expedition exists in both games. Mechanically, it's mostly the same. And the only really big difference is that in PoE 1, Fujin is kind of a free money printer. Like, you know, hey, where y'all go to get the free money? It's right here with Fujin. Instead of just like dividing all the different item types up to do ROG crafting like it is in PoE 2 and PoE 1, each of the NPCs does something very different. Gwynn is gambling, it's mostly a big waste of time. Fujin gives you free money, and ROG does all of the stuff that you're able to do in PoE 2. All of that is just consolidated to ROG. So ROG crafting can be really good. People do like this, especially in the first, I would say, weekend, but even full week of the league. Even on throughout the league, you can definitely find good bases, craft good items. Boots, rings, weapons, these kind of things tend to be potentially craftable with ROG to be very valuable, but it is RNG. But Tujin, a lot more reliable. And the way that you deal with Tujin, the way I usually deal with Tujin at the very opening start of the league is like any sort of currency that I'm low on, you know, chance or the first day or whatever. I just haggle them down to like 60% or so. You don't really want to spend a bunch of time going back and forth with them. Once I'm outside of that like opening several days of the league, I'll switch it over and basically only trade with him for things that are worth like more than one raw chaos. So I probably wouldn't like haggle for these words. I mean, I've got hundreds of those now, but you know, the glass blowers, baubles, sure, that sounds good. The regals, maybe, you know, if I were low, maybe, but for the most part, I'm sticking to stuff that's just like one chaos or more. Also, you do want to check the
actual amount of currency. Like, this isn't a particularly valuable scarab anyway, now maybe a chaos or so each, and then he wants like close to 400 lesser fragments. Not a great deal. So you do want to pay attention a little bit to your Tujin gambling, but mostly you're just kind of flying through all of your interactions with him, just looking for chaos, looking for divines. And he is pretty friendly with the divines. I got a divine off him off of I think my second page of the entire league. So he's a pretty good source of raw divines and just more generally raw currency, lots of chaos coming from him, with no trading required with other players, which is like pretty great and a big part of why Expedition is so good. The other reason Expedition is so good is that it is something you can do from the very start of the league. I have our spreadsheet, it'll be in the description, but put together a spreadsheet with like a whole overview of all of the different farm strategies. I have gone back through and done some updates to this. And I've added 3 new strategies here, like a juicier, more focused expedition setup that you could go after rather than combining it with something else like Jun. And then then kind of the other 2 setups. So obviously, like whatever, spoiler for the rest of the video, I suppose. So this is the strategy, the tree that I've gone with for like just focusing on expedition. And the thing that's nice about it is you can just run like quantity in the map device. You can run no scarabs, and this will work all the way from tier 1, white maps we can't really afford this, all the way up to tier 16 maps where you've got like 100 plus points unlocked in your tree. You can start putting some points into Eater of Worlds. You can do Red Altars as well. Just spend a couple more points and come over here and take Searing Exarch instead of Eater of Worlds. I'm just taking Blue Altars because I prefer Blue Altars, but Red Altars work just as well. I play Chaos damage builds at league start usually, and Red Altars tend to have a lot more Chaos resistance, so they're a little bit more annoying. Some people like Red monsters, the Red Altar monsters. I don't. I like Blue Altar ones more. So a lot of these other points that we're taking in here, though, are things like just simply increasing the number of scarabs. There's a lot more you can do. You can definitely take remarkable relics and trapping carapaces. In fact, I'll include that in the spreadsheet. Why not? So, those are things to work toward. Not as high of priority, but I really like getting scarabs throughout all of my mapping. That is a big part of why I never come up and take Unwavering Vision in my opening map setup. Once I got through day 2 or 3 of the league, felt like I was a little low on currency. Then I opened up my Scarab tab and went jackpot. And I made 800 chaos or something worth of scarabs off of the first couple of days of farming, just selling off ones that I knew I wasn't planning to use. So just to kind of touch on some of the key notables here, the key passage that you're taking here. You're taking this wheel because you want to guarantee expedition in every single map. So that's why we're coming over here to the right side. And then I like to come over here and take Buried Knowledge pretty quickly. I think one of the first things that I'm going for in any expedition setup is Extreme Archaeology. I don't really love the big boom strategy in PoE 2. I just think it's not as good. But in PoE 1, it's very good. Your clear speed and your move speed is so much higher in PoE 1 that I think this just works a lot better with the whole PoE 1 playstyle. You're also not nearly as limited on points as you are in PoE 2. Ancient Writings is really good for just getting more value out of all the remnants in your maps, and then Buried Knowledge for getting more logbooks. Logbooks. Plešinka, prečo si nás opustil? Plešter. Nie si na svete kokot. Buy currency straight out. I guess I've used all of my logbooks, which is kind of a testament to how I prioritize them. I think that's pretty much the most valuable thing you can get. And then you're able to kind of put your thumb on the scale a bit by guaranteeing Fusion and Danik will show up in your maps more. This is all you really need for a pretty successful strategy that can make you quite a lot of divines. I'm not going to give a divine number exactly per hour because I don't know how fast you're going to clear. I don't know what tier you're in, but you can go anywhere from worst case scenario, a few divines an hour, all the way up to 8 to 10 divines per hour if you're really flying through expedition. Even with very, very, very little investment, you're basically just putting in the map and going. In terms of playing through expedition in the maps, it's probably a good idea to always try and clear out the maps since you are doing some flavor of Eldritch. Well, at least once you're to the point of doing some sort of Eldritch Altar farm, it's a good idea to try and clear out the map first, get all the Eldritch Altars you can. If there are good quantity, or to a lesser extent rarity, altars available, with downsides that won't kill your build,
then I would recommend taking those. I do try to always get as much quantity as I can, as long as I'm not leaving any like good currency minion modifiers unselected. And take advantage of that and use that to just get as much quantity as you can from the monsters and the expeditions. Otherwise, a lot of the same rules and principles apply to what you're looking for in the expedition remnants. Takže mám 6000, môžem utratiť. Plus Little minus. lightning damage, you take monsters that are immune to lightning. That's obviously bad. Otherwise, pretty much just try to take stuff that your build's going to be able to handle, and then we'll either like increase the pack size of monsters, the amount of logbooks they drop, the quantity of items they drop. Those are the kind of the big ones. Runic monsters are duplicated is obviously great. It's a pretty rare modifier, but if you see it, obviously you want to try and take that if it's at all possible. And so that's pretty much it. I think there's just one other important thing that I want to touch on for people who are coming from PoE 2, and that is that in PoE 2, monsters and strongboxes can drop logbooks, but in PoE 1, only monsters can drop logbooks and maps, and logbooks obviously can't drop out of logbooks, so that's the same in both. But that does mean that in PoE 1, you really do want to emphasize monsters more, those runic monster markers, and so if you are wanting to add a little bit more juice, a little bit more spice, just to kind of take a look at some scarabs here. Most of the scarabs for Expedition aren't that huge. If you don't want to spend the points in the Atlas to guarantee that it's in there, you can just use a regular Expedition scarab. That's pretty cheap. Verisium Powder Expedition scarabs got a little bit of a buff. They just affect like a larger explosive radius. It's not a huge deal. Archaeology scarabs make the remnants significantly more painful and rewarding, so they're... Trepaš hnoje. Ukludni sa a prestan trepať hnoje. Keď nebudeš trepať hnoje, všetko bude OK. Dobre, čas vypnúť Black Desert. Pretože... Poď sem. Koľko máme? Hovno trpu. Plódia svet pagany. Plódia svet pagany. Takže ako si na tom, žena? Používaš tieto osobnásky, ha? Také pagany robíš zo seba, žena, trošku. Také pagany robíš zo seba, čo? Takže jednoznačne táto žena je kľúčová, táto 82 s Volripom. Len teda otázka je, či chceme nejako toto vylizovať vyššie. Nemyslíme si, že? To je critical spell, critical strike chance, čo je dobré. Tá mana, to je srakora, čo tam má. Ako nemá tam bohvie ako ideálne veci, samozrejme, ale čo s tým spravíš? Má tam kľúčové veci. Má Beast Fur. Je to Beast, táto žena, je to Beast. Takže my teda... Keďže žena je Beast, zobudeme pre nejakú lukratívnu mapu, Čo táto mapa? Extra chaos damage. 43%. That's pretty huge. That's pretty nasty. Palác je nič. Máme jedno underground, takže trošku lízneme. A ideme sa na ňo pozrieť, čo z ňou vyborcujeme. Niečo solidné. Burnout nemám rád, Power charge, kultizovky dáva. Toto je OK. Stealujú to už nie. Abominations. Avoid elemental... Toto je tá výhoda, že keď nechodím
Nechodím. Mám viacej možností na mape, viacej rolov, ktoré môžem nechať. A nemusíme stresovať, že ten rol je príliš másny. A to je veľká výhoda tejto ženy. Že naozaj je pekne mázaná. Just need a moment to catch my breath. Čo hovoríš, že bude nejaká vonda upgrade? Nebude, čo? Hello. Hey, well. A dal som tomu šancu. Nikto nemôže povedať, že nie. Keď ma táto žena, keď sme bojovali s touto ženou, s týmito vecami, ktoré som jej dal, sme mali seriózny problém. Pretože čo táto žena robí s nimi, to je mázané. Ona ich úplne devastuje. Ona ich úplne devastuje, táto žena, keď ste páne, ona ich devastuje. To je všetko devastačné. Devastačná, čo si mi robí. Devastačná žena, holy shit. Došla, replay. Replay do prdele. Ako táto žena, to je devastačný jedinec. Holy shit, to je devastačný jedinec. Extrémne devastačný jedinec. Just need a moment to catch my breath.
Holy shit. Táto žena to je extrémne devastačný jedinec. Holy motherfucker, to je extrémne devastačný jedinec. Ona z nich robí také pagody. Tak neskutočné pagody. Holy shit. Táto žena je devastačný jedinec. Damage, ktorý má, ten masochizmus. Extra devastačný jedinec. Know your place. My gyms and I'll make short work of you. Dobre, ty si upgrade, ukáž čo máš? Haven't got all day. Bolo by si. Lenže nemáš to, čo máš mať, máš iba gaze, alebo to máš kokockého blinkera. Život máš dostatočný, veci nemáš žiadne. Fire, Cold, Lightning, Life, toto je tučné pre Bardian, ale že má zase 3 suffixy, to máš. Máš ten Fire, Shield, Life, Elementálne, Fire, Lightning. A že ona má Chaos. Ak stratí 21 Chaos, dostaneme sa na 61. What'll it be then? Ale v každom prípade zoberieme ten prsten. Try not to scream too much. You're that desperate. Have it. To je veľmi dobrý prsten. To by sa teoreticky dal zúžitkovať. Neviem síce prekol, neviem síce na čo, neviem či sa za čo. Ale ten prsten je dobrý. Nikdy nepodceňuj, ako chlapina, žena, nikdy nepodceňuj. Guardian strike true. Je to fyzicko ako toto. Sanguimancer. To Archer. Archer oproti nemu iba taký lízel. Aj keď znova Archer je silná káva. Ale táto... To je tepačko. Just need a moment to catch my breath. Počkaj, ona dáva Corrupted Blood. Neviem, odkiaľ ju berie. Odtiaľ to dá Corrupting Blood. Odkiaľ dá Corrupted Blood? Škoda, že tá žena nechce používať Reapera. Power map. Keby chcela používať Reapera. Je to prstené solidný šovinista.
by som ho dal na predaj za jednu divine. A to prsten má v sebe slinu. Elementálne, oheň, štít, život, Total Lightning ešte trošku vylízaná. To je solidný šovinista. Prečo nechceš používať Reapera, že no? Že vraj nevadia štíty. Tam píše v tej sačke, že nevadia štíty, čo sa mi nezdá. No dobre, jo. Farewell. Dá sa to zužitkovať, ten Blood Reaper? Nedá. Welcome. Farewell. Nedá. Čo s týmto waste poolom? Chcem ho skúsiť vylízať na objektív. Jednotku. Má Impale, ale to aj tak nevyjde. Vyšlo. 101. Má 22 casting speed. Whatever, man. Whatever, man. Dáme im v mene života viacej damageu?
Aj to? Čo? Ale poďme čistý bez ničoho. Poďme čistý bez ničoho. Poďme bez ničoho, alebo si to poistíme, akože 50% more life. A poďme bez ničoho. To musím vypnúť. Démon je tam šanca na Impel. 60% šanca na Impel. It's fine. Ja som to dal, lebo som neveril, že to vyjde. A v podstate Impel mi až tak nevadí. Ja som chcel otestovať, že či môže používať štít. Lebo ak hej, sú solidné štíty. Takže ešte mám 2 mapy. Just need a moment. Neil! Make it. Odkiaľ to má do sebe BTP? Ak môže používať štít. Sú tučné štíty. To 56 increase physicky damage. Ešte mám 2 mapy. But light and gloves. What it is. Ak môže používať štít.
Tak si viem predstaviť. You are nothing. Ledno. Just need a moment to catch my breath. Dá to otestovať. Ako to žena, to je Blood Incarnation. Blood Incarnation to the Lollipop Man. Blood Incarnation to the Lollipop. Welcome. Počkaj, nebol nejaký percent, to som nebol to. Staying alive. Blood Incarnation to the Lollipop Man. Be careful, Exile. Píšu, že vieš používať štít. Koč to. Vieš používať štít? Nechceš. Aj náhodou. Nemáš žiadne štíty. Chceš iba vondy. To sú tvoje baklažňáky vondy. Toto má item level 80, to skúsime. A potrebujeme exitnúť teraz. Je to som nejpol. Tak preto to nezvláda. Toto vypnúť. Momentálne. Ako tá žena, to je Blood Incarnation of the Lollipop Man. Blood Incarnation of the Lollipop. True nasty motherfucker. True nasty motherfucker. True fucking nasty motherfucker. Blood Incarnation of the Lollipop. True nasty motherfucker.
Reduce charge usage, 18. Well, the word is not the best. But that's shit. $25 charges, increase armor 49. That's the same bullshit. Increase armor 54, increase charge recovery. Crit charges when hit, increase evasion. Reduce charges, but attack damage leeches life. Increase evasion. Reduce charges per use. I guess I can work with that. Like 24 charge instead of like 30. Increase evasion. And I got pretty solid evasion. We got still bigger evasion and armor on. Yeah, 6-2. 6-2 evasion. Yeah. We got 6-2 evasion and 6-9. I'm a 5-2-3. We are kind of mixed. We're kind of mixed. It's a mixed feeling though. Got better rolls though. The evasion is a bad roll though. Small roll. Unfortunately, small roll. Unfortunately, small roll. Diagon. Unfortunately, small roll for the evasion. What should we do? Should we keep trying? Should we keep trying? It's 42. Tire 4. We keep trying. That's better. Well, it's still 24 though. Maybe bigger evasion or something though. 28 charges. 21, this is good. Maybe something good. Reduce effect of curses on the during effect. 42. Should we keep that? 23. Should we keep that? We don't need the corrupting blood anymore. We are immune to that shit.
We actually don't need this mana anymore. What I'm doing. Fuck it. We can go damage flask when we get it. We can go damage flask. 23% of these charges. Still 23. Maybe we get something good here. Who knows? 24% increase evasion. Oh, that's better. That's good. It's better than this. But this is a Quicksilver. Reduce effect of curses. Should we keep this armor one? Yeah, we should keep this armor one. We got still bigger evasion, so it's fine. For now, we keep this armor one. Stage 260 we keep. You have something to leave with me. Hand it over already. We keep the armor one. %chance drop connected map. Now it's 40% chance, almost 50-50. Drop an additional connected map, that's what we want. Drop those connected maps, boys. Drop those. Give us some juice. Dobre, chceme tejto žene ešte niečo vylizovať? No, lepší prsten by som aj chcel Chaosovi. A... Lepší Chaosový prsten by som aj chcel. To nemôžeš mať iný prsten, toto je Lori Lament, ne. A nie je to žiadny prsten, to by aj nejako naozaj, že boostol damage. Tento by boostol samozrejme damage. Tento dáva núku. Keď si dáš ten spell damage, to je jediný spell damageový booster. Nevidím toto dropnúť alebo získať časom. Tento by sa teoreticky dal boostnúť. Tento je zvýšuje damage sám o sebe. Trochu. Koľko máš síly? 171.
Mám ešte dve mapy. Tie sú nepoužiteľné obidva. Ako táto sa ešte dá. Inadequacy to bossy chain A. Hold on to vulnerability imbalance. Táto sa dá robiť. Ale doslova len mapa. Získať iné mapy. Sa to. Môžeme robiť Wasteland. Toto nefunguje. Potom je stihol nejaký bossov spraviť. Ako samozrejme dá sa boostať ešte damage. Kde sú? O, to sú nejakí sráči. Neviem, čo ma to dalo, ale mám taký pocit, že mi prepadnú tabule. To je jedna mapa, potom to mám už iba jedno. Just need a moment to catch that. Guardian strike true. Ja neviem, čo toto bolo. Neviem, teraz dostanem penalizáciu. Toto bolo nejaký kokot, som dostal penalizáciu kvôli tomu. 9 minút, god damn it.
Možno získame nejakú. Flyman je dostačujúca mapa. Tam mi dali penalizáciu 9 minúty, no. Oh man. Just need a moment to catch my breath. To je zombie sa vylevovali. Tieto budú čoskoro. Sú obyčajné zombie. Fúha. To je len 45. Hello? Lebo aj keby si je vylizoval, Careful, Exile. aj keby si povedal, že OK, chceme vylizovať, aj keby si povedal, že teoreticky možno default vás spraví väčší damage, ale nespraví. To default je slabá na ňu ako hovno. Pretože toto je dá spell damage, čo je 40% increasenutý aj damage over time, aj všetko. A area effect, to znamená takisto väčšiu plochu chytí s tými hipom a s tými bloodmi a s tými hovnami všetko. Tak Chaos Aura v živote netrám, že ten damage je slabé. Musel by som vedieť, či tieto spell damage fungujú na tú spell aura. Ak fungujú, tak sa môžem baviť. Ale tým, že neviem, či fungujú na defaultu tie one a hovorím, toto je dá veci. Just need a moment to... Áno, to je jednoznačne na ňu. Pretože to je area of effect. To znamená, to je zvyšuje aj efekt Pride o 10%. Efekt Pride o 10%, čo je tiež veľmi dobré. V podstate ona potrebuje area effect. Veci. A takisto i bodová sila Prideu, ale v podstate silu Prideu nemáš kde dať. Tam má isté fixné záležitosti, ktoré sa nedajú meniť. You should really check out what came in from Rivenfell. What do you need?
Môžeš meniť nejaké veci teoreticky. A máme 40, máme potom 30, 33 000, máme 33 000. Ani náhodou. Local. Nalož 5 000. Sailor's luck. I hope. Ak vás odchytia, neviem, čo spravím. Tu je 16 000, tu nestačím to pokrývať ani náhodou. Nestačím zarábať na ten kalgur. Ale je pravda, že nestačím, lebo Stay in the light. venujem sa tomu náhytému tiež, takže to sa nedá zarábať na to, nevadí, tak kalgur rovenka, nedá sa s tým nič robiť, kalgur bude stáť, ako som povedal, a nestíham na ňo zarábať. Tu je napísané, aký má spell crit. Takže spell crit máme skoro 9% šancu, že critne. A tie crity to je o ničom. Sa neoplatia nejako, že spoliehať. Effectiveness of added damage. Ne, na ňu je najideálnejšie. Tá Beast for Regal, jak to použil. Bezkonkurenčné. Know your place. But we back in trumpets, you'd already be dead. Ako pozerám, že žena si trúfa. What'll it be then? Povieme, že nemáš veci. Zase máš iba Hatred a Blink Arrow, nemáš Gaze. Neviem, či toto stihneme. Neviem, čo s tebou. Máš niečo tu pevné? Nemáš nič.
Mám ešte na jednu mapu. Not to bag me a kill. Leave from me. Just need a moment to catch my breath. Yeah, rough and code, innit? Loser pegs up. Lebo si beháš po tých oných debilizátoroch, ktoré sú extrémne silné. To je to, čo nechceš robiť. Ako túto ženu sa snažím získať, ale ti hovorím, podľa mňa táto žena bude môj koniec. A táto žena ma zabije. You are nothing. Čo je taký odolný? On sa healuje. Predtým sa nehealoval non-stop. Ja neviem zabiť, on sa v kuse healuje. Nič to neviem robiť túto mapu. Predtým sa nehealoval s tou ženou, s tou Iceou. Čo mu robila? Možno extrémne odolný na fyzický damage. Jak je to možné, že predtým som nemal problém dať rýchlo s tou ženou druhou? Možno extrémne odolný na fyzický damage. Ale nezdá sa mi to. Aké sú to? Žiadne. Zvláštne. Môžeš túto mapu nebudeme robiť. Alebo nebudeme robiť bossov, mapu môžeme robiť. Alebo to môžeme ísť peknúť. Ale to ma nebaví tento boss. Predtým som nemal problém s ním. To je zaujímavé. A to bola červená skorumpovaná mapa, kde boli určite nejaké rovnice. Á, čo to bolo? Škoda tejto mapy, že no, ani to. Škoda tohto, že je skorumpovaný. Jednu 15 má waste pool. Well, I guess we take it. We take it. Nič, nezarábam na ten kalkul, bohužiaľ, nedá sa zarábať. To znamená, na kalkul môžeme zabudnúť. Čo sa týka ženy aj damageu,
Predtým sa nejde, ja to nerozumiem. Alebo je naozaj extrémne silný, ja to nerozumiem. Predtým sa nemá problémy s ním. By the ire of innocence, I denounce you. You stand at a crossroads. Choose wisely. Budeme to musieť teraz, ne? Ty si tu, ha? Nemáš nič. You cannot outrun the judgment of innocence. Only delay it. Nemáš, ja sa neviem zase osať, nemáš nič. Nestojíš mi za môj čas. Nebudem s tebou bojovať iba za účelom. Die quickly. A viem za tebou bojovať iba za účelom, že ideme bojovať. Prečo? Vieš, to teraz sa nestihnem. Sa to pokadil. Ne, ako, je mi jasné, že dala Consecrated Ground a healoval sa, ale predtým sme ho dali relatívne v kľude, nehealoval sa. To tomu nerozumiem. O tom ide. Že tomu nerozumiem, že je možné, že predtým z toho Archer, s tou Vladovou sme ho dali relatívne v kľude. Nevidel som žiadne, že by sa healoval alebo niečo. By you strike true. Tu máš vondy. Nemá ani zmysel identifikovať, tie vondy v živote nebudú kvalitné. Just need a moment to catch my breath.
Išlo to niekde? To bolo zabagované. A tu je to. Tu to išlo. Ja to nevidím. A swift end. Welcome. Stay in the light. Už ten Waste nemôžeme obiť. Príliš dlho sa obiť ten boss, lebo sa healuje svoj Consecrating Groundov. Which is unfortunate. Toto neviem, či náhodou nemám. Nebo čo ukazuje Queen of the Forest, však to nemá ani cenu. Máš to ukazuje. Nazvem to. Hello? Čo je to za... Stay in the light. Godslayer. Satainaskový gasp. Unfortunate. Stopäťkový gasp. Ako nikdy by som nepovedal, že to spravím, ale... Svoj gasp, tam časy sú, aké sú.
toto môžeme... Tieto vondy podľa mňa nebudem. I've made do with worse. A... Ja ti len idem vyburcovať ten damage over time. Nech to máš 40%. Toto menej nebude. I've made do with worse. Máš 40% physical damage over time multiplier. Not going to be better. No možno má tuto nejaké spell crity zašité. Ťažko povedať, čo má za sebou. A teraz za pekné číslo, 40% damage over time multiplier. Ako z tohoto žiaľ nechcete miešať tabak, páni. Die quickly. Z toho žiaľ nechcete miešať tabak. Ona vás rýpne a pošle vás do pagody. Not all murders are equal. Did House Action send you? No? Then be gone. Well? A vás niečo preženú? Zatiaľ nemám taký finálny tučný ring pre ňu, ktorý by bodol. Hide the Action specialty. Prefer to be alone, do you? Finally something we agree on. Ja by som nemiešal s touto ženou kávu. Ona to vie točiť. Ja by som sa naozaj kávu nemiešal. Po 40 damage over time multiplier. Keď skočíte do jej fyzickej fyzického hnisu,
konec, to vás zničí. To, keď skočíte do jej hnisu, to vás rozdrve. Ja by som s tou ženou kávu nemiešal. Ja by som s tou ženou kávu nemiešal. 40% damage over time. Si klienta hala, to ťa úplne zdevastuje. Plus do toho Pride, to je... Ako henta žena, keď sme boli proti tejto, takto, s týmito vecami, ktoré som jej dal. Či kokos, to mi nebolo.
No. Tak ja tu mám 9-kové field generál. Oh. Wait, what? Wait, what? What is this? Ako s tou ženou, ty kokos by som kávu nemiešal. S tou ženou by som kávu nemiešal. Ako ty kokos henta, keby na mňa došla s tým damageom, ktorý som jej ja dal. Keby táto žena došla na nás, fúha. Ona by rýpla? A na jeden rýp by prizabila zombie. Na jeden rýp by zobala zombia skoro polku života. Na ďalší spell
bych pravdepodobne zabila všetky. A keby mňa trafila, tak je schopná ma zabiť na šupu. Na jedného žochera by ma bola schopná vylízať. No shit. S tou ženou by som kávu nemiešal. S tou ženou by som kávu nemiešal. Ešte odmýšľam, či sa dá nejako boostnúť, ale jediné, čo môžem na ne boostnúť, je Belt of Deceiver. Tento zoberiem. Tento aj dáme. Za 20. Dostane. Dostane solidný belt. Absolútneho Gargamela. Absolútneho šovinizmu. Absolútneho šovinistu dostane. Absolútneho megalomana tá žena dostane. Absolútneho megalomana. Absolútneho megalomana. Na to. I may do with worse. Worse? Look at this shit. Look at this beast. What do you mean worse? Still some shit. Like, look at this belt. Look at this belt. Giving you some crazy go-go. Some crazy go-go. Don't poke around too long. I bet's an upgrade. Definitely. Look at this belt, giving you some crazy go-go, man. Crazy go-go. Look at this. Look at this. Look at this beast. Look at this. Look at this. Oof. Anything heavy, just leave it with me. Like, what did I even say? Som jej dal profesionálny opasok a ona povie, že pracovala s horšími ohrňanosť. A ona si neuvedomuje, ako špičku dostala. Ona si neuvedomuje, ako špičku dostala. Jediné, čo potrebujem, ako, ja si myslím, že ten chaos nemusí mať taký mázaný. To kľudne môže stratiť 30%, stačí 50% chaos. To znamená, keď získame nejaký
nejaký solidnejší Gargamel. Tak to bude otáčať. Holy shit. Jak je možné, že žiješ? A ne, to je mŕtvy, to bola operation. What are you saying? The highwayman. Daniel. No, dá sa povedať zápäť. Máš nejaký prsten? Máš niečo iné? A toto zápäť pera. To ako zábudný. Táto žena ťa rozdrtí. To zábudí na nejaké pantofle. A to žena je trochu silnejší kaliber s týmito prophecy vondami. Trošku silnejší kaliber, trošku silnejšie sústo. Ako ja by som mi to dal na 40%. Mám pravdu povedať. Fuck. Keď mám pravdu povedať, ja by som mi to dal na 40%. Yep. Nice. 40,92. 40,89. Tu má 132 spell damage. Tu má 129 spell damage. 132, 129. To je silné. $129 plus 132. 261 spell damage. Tu ďalšia stovka, 361. 400. 1. On má 400% increasenutý spell damage. Ja si myslím, 400% zvýšený damage. Keby na mňa táto s týmto setupom došla, not good. You are nothing. Follow me, I'll move on. I'll charge about a minute. Doesn't matter how this ends, only that it does. Ako ja ťa nechávam, kvôli tomu si myslím, že ťa potrebujem. Ale popravde, chlapina.
Ale je dobré nechať. Aj keď ten bear trapper je o ničom. Lebo ja z neho nikdy nedostanem už kvalitnú vec. Možno, ale dal mi helmu plus k minion gemom. Dal mi helmu plus k minion gemom. No, it's done over. Take it. To je tak, keď stojíš na mieste. To je tak, keď stojíš... Keď stojíš na mieste proti tejto žene, ktorá pod teba hodí debilizačnú áru. A vylíži ťa na jeden sunár. Vylíži ťa na jeden sunár. Ako to je to posledné, čo chceš stať na mieste proti tejto žene, aby si bol vylízlý na jeden sunár. Die quickly! Were we back in Trothus, you'd already be dead. Well, haven't got all day. Blast rain. All worth. Vynosiť od seba zaujímavé veci. Ty si veľmi nepríjemná. Time to bag me a kill, right in the guts. You're that desperate? Have it. Die quickly. No keď sa túto ženu podarí rozlúsknuť a postaviť jej set a pochopiť o čom je. Pochopiť o čom je. Pochopiť jej sílu. Táto žena, ako ja som nemyslel, že bude lepšia. Ale ona je oveľa väčšia, ona je oveľa lepšia ako ten Archer. Na zombie, na tento build. A na bossov. Ona je oveľa lepšia na bossov, na týchto pičusov. Find no faith here. Katie made sure of that. Make your choice. Heavy strike of Tartus. Heavy strike. Oh. Má to nejakú cenu? Máš ich dva u seba. Piče. Máš ich dva u seba. God does not care for you. Hand of the godless! Never been one to disregard the code. Take it. You are nothing.
Kolaj sa pustil do ženy. Nerešpektoval si ženu, ktorá je trošku viacej mázaná. A to potrebujem predať. To potrebujem zbaviť. Ako to je také, nerešpektuješ túto ženu. Ani čo má, aké veci. Ani čo má tu. Ty ju nerešpektuješ. Aj what? Túto ženu by som masívne rešpektoval aj ja. Know your place. Chcem sa zbaviť. Your skin. I shall wear it. Choice, after all, is part of the craft. Máš niečo? A len tepeš nezmysly. God damn, ty si sil dexterity. Vieš, do prdela. Now, remain calm. Flesh and blood. Oh, you fight better than you choose your allies. Stal si na mieste znova. To je váš problém. Preto vás ultimátne rýchlo dostane. Lebo stojíte na mieste v jej hnoji. Nerešpektujete jej hnoj a to je veľký problém. Pretože ten hnoj robí... Ten hnoj robí okolo 20 000 damage. 20 000. A je veľmi ťažké ho redukovať, lebo je to boiling. To neredukuje ani armor. To redukuje... To je extrémne silná vec. Toto neredukuje armor. To redukuje iba end range charge, damage overtime redukcia. To je... To nevylíčeš len tak. A keď v tom stojíš, to je úplný koniec. Te zabije do 2 sekúnd, keď tam stojíš. Te zabije do 2 sekúnd. Si myslíš, že bude tu? Dobre, ja to zistím, či golem sa ráta aj na ňu. Na to som zvedavý. Máš 1092 štítu a regeneráciu 1500.
Ja neviem, sa neráta golem. Ja nedá bonus. Má to isté. Just need a moment to catch my breath. I'll never wear chains again, Caton or otherwise. Make a call. Zvolal by som to a podľa ťa poslal do pagody. Prioritné. Ty si extrémny šovinista. Brace yourself. You will fall. You want me gone? I'm gone. Dva, to posledný tretí, aha. Freedom comes to those who fight. Remember, we do this. Ako dali sme aj toto, boostli sme trochu rezistencie, trochu života navrch. No, poď sa pozrieť ako 16 mapu. Kálne dobrá. Ideme napiť pánovi Štvovarkovi. Až mu Gargamelovi. No, už máš špekačka. Toto fixujem. Do unique bosses, there is extra damage from critical strikes. I take it, I take it. I take it. I take it. It's very fine. I take it. Take it. Hello? Stay in the light. Čo mi to ešte chýba? Tieto mapy sa oplatia, lebo v Kalne môžeme robiť bossov. To znamená, tieto mapy sa oplatia vylizovať. Ja napiť pánovi Štvovarkovi, nášmu Gargamelovi. Tie mapy sa oplatia. To je 25% šanca, že získam kanón. A sa oplatí Horizon. Len problém je, že
Máme nějakou hentu věc, že bych zkusil být Cold River. Teoreticky mám. Jeden dungeon bol to, či to stihneme. Pokonám, že to vyjde, sa to pokazí podľa na hovno. Most damage power charge. Chance to suppress inhabitants by cultists of Gitawa. Stal sa z toho palác. Skorumpovaný palác. To mi nevyšlo. Čo máme tu? Porčoj. 16-kový porčoj. Čo si sám dozvonil? 16-kový porčoj. No, to sú 4 bossovia. Dúfam, že ma nezabijú a dúfam, že niečo napadajú. Kneel. Danger. Že to stihne. Just need a moment to catch my breath. Body and strike true. Leave her cry, but it's target. I'll send the witch. I only get one shot at this. Choose wisely.
Ty máš Viper Strike. Také tučný. A ja už nemáš absolútne nič. Až prstom preč, no. Kvôli ničomu sa nás chcel naťahovať. Skúsime ťa. Oh, this won't take long. Death calls. Oh, it is yours. Oh, don't argue with yourselves. Well. Valiant strike true. No. Fine. A swift end. Just need a moment to catch my breath. Zombie to nezvládli. I need more pockets. Na škodu veci to nezvládli. Príliš silné sústo to bolo na mňa. Príliš silné sústo. No na to zatiaľ. No na to Fagana. To som povedal príliš silné sústo. Hello? Hey, well. Dá sa bude vejsť spolu.
Koľko máme? 22 000, nezábame ani hovno. Tie černé mapy, ja neviem, čo sa deje. Nezábam nič. Oh, good. More work. Mám 18 000 v pagode. $20 000 pumpkinov. Local? To mám 20, 40, kata. Nezábam ani hovno. What have you got? We're gonna have fun with that one. Nezábam nič. No nič, no. Musíme pokrývať tie sáčky. Who is it this time? Get away! I'll give you the curse of eternal torment! To by bola extrémna sila. Keby som tu dropol to hovno, to by bola sila. Teraz. Nope. Shadow Harvest Trousers. To môžeme dať dole, ne? Dole to gafu. Dobre. Takže skončili sme. Ešte sme si zle neskončili, ešte je tu toto. 18 minút. Ako nestíham to, čo je logické, lebo tu sa zapodievam s trónom, ideme, netočím toľko map, koľko by som mal.
Takže 11 mám všetky, 12 mám všetky, 13 mám všetky. Tu mi chýba Collier a Flooded Mine. Flooded Mine je OK, má. Skúsme Flooded Mine trošku líznúť. Možno to vyjde. Enfeeble Abominations. Vyšlo to. Enfeeble, Maim on Hit, Abominations. Idem pozrieť, koľko máme. Ďalší bod, ak by ma tam nezabili. Ak by ma nezabili, tak ďalší bod dáme sem. Taká vetva, 2% návrh ďalšie petolízočky. A najprv skontrolujeme túto pagana. Túto ženu som si obľúbil oveľa viacej ako tú ľadovú, lebo je tichá. Je tichá. Ide na to veľmi z takého tichého súdka. Čo sa oceňuje. Púšťa ticho svoje hnojíky. Ste chodí a hnojí. Ticho hnojí. Choose your next move. Very carefully. I still abide by the Trafton Code. Choose your fate. Ten presne My time chcem. is precious. Don't waste it. Takže dobre, ešte mám 2 mapy, takže môžu byť tam 2 mapy z veľké. Ten prsten je upgrade penu. Ten prsten chcem. Sanguimancer proti Sanguimancerovi. If you mean to die, die quickly. Know your place. Ha! If it means that much to you, fine. Evo, tento prsten zvýši globálnu kritickú šancu. Daj to život. Namiesto tohto môže ísť. Namiesto tohto. Tohto je stále potrebné na škodu veci. Doomfletch. Ešte mám 2. 2 vetolízočky. Doomfletch. That's good. Doomfletch. To je to bol. Nano Mojo. Nezíska síce toľko života návrh, koľko by som chcel. A
ale um, ale strátiť chaos. Kadiť chaos. A je tam losing damage. A je to. %. I've made do with worse. Máš chaos iba 62. Ale to vzdycháš. No, that's a shit. No accounting for taste. Zvýšil damage ďalších 14. You understand, right? That's huge. It's huge. It's a huge journey. Tu môže byť 81, ale stále by to bol upgrade na Archa. A možno by tam bol nejaký, uvidíme. Takže Chaos máš iba 62, ale to je v kľude. To je v kľude, to ti stačí. To ti stačí. Kneel. I gave up the cause, gave up on God. You should do the same. Just need a moment to catch my breath. Choose. No God will answer for you. Pozri, koľko ich tu máš. Pozri, koľko ich tu máš. 8 chaosov. God does not care for you. Hand of the godless! Take it then. Makes no difference to me. 7 chaosov. Táto vec. Už ju to nezaženieme. No dobre. Kneel.
Môžeme sa pozrieť rukavice. A to je to ťažko tam tiež. Just need a moment to catch my breath. Die quickly! Ako oni už majú nejaký. Right. Ale 7% chaos. 7% chaos rezistenciu. Worth something. You are nothing! $204, $348 fire. Obscurantes. What? What? Oh. Ešte máme jednu mapu po tejto? Zas neviem. God damn it, zas neviem. I need more coffee. Zas neviem. Alpha hole. Oh, fuck off. Zas neviem. Oh, I heard.
Exile. Čo je toto? Fuck off. Sme boostli damage na úkor 13% chaos rezistencie. Ako často sa vyskytuje chaos, 62 stačí. Stačí. Ako často sa vyskytuje chaos rezistencia. How goes the adventure? Hello. Oh, it's you. We're gonna have fun with that one. 28 000 obscurantis. Ak budem potrebovať niečo, asi to stojí 4 to dá. Čiže nebudem potrebovať tieto veci. What do you need? Aj peniaze. O 11 minút dojde. V 9 farmárov točím. Preto na to nestíham zarábať. Za tretia zábava 820 za hodinu. 1600 wage. No, toto nemôžem točiť. Minimálne musím dať toho najdrahšieho určite preč. Úplne ho vyhodiť do pagody. To je drahý pičus, že? On to aj tak nevychádza. Bo to nedáva zmysel. Tam musia byť nejaké, ty platíš nejaké dane. 1600 vychádza. Fuck. 1638. To aj náhodou sa neoplatí. $490 a 490 je 600. Aj náhodou. Koľko bude, toľko bude, na to nemáme. Jednoducho na to nemáme finančné. Čo ani náhodou na to nemáme finančné. Čo nemáme na to? Sú drahí a neefektívni. Najlepší sú dvojkoví. Yes, we've got a promising list of picks. A že nezženieš. Toto je nič. To neexistuje. Čo sú za sumy? Aj náhodou nemôžeme pustiť toľko. Od 3 na maximálne 2, aj to ledva fučím. To aj náhodou 1600 za hodinu navrch. No. A náhodou. A to môžeme zabudnúť. Die quickly. Just need a moment to catch my breath.
Zabudnime. V živote neprejde. Aj sa nečujem, že toľko platím. Nemôžem mať 3 záhrady. Ani náhodou. Nemám tu finančné páky. $37,5, to je dosť. Pekne mi naložil. Ale ma dostal. Asi budem musieť ešte spraviť jednu šarlatánsku vec. Ale konečne máme po tomto. Thought I heard something. Eh, well. No, takže nakoniec ako som rozlúskol, ako funguje táto hníloba. A pomaličky ukryštalizujem. Tento pes sa na extrémne tučný. V podstate ani není, stačí ti chaos prsten, dať tam nejakú chaos, zase klesne nám, ale whatever, man. No ten zvýšuje damage. Ďalších 14 futier. Takže 13 máme všetky. 14 mi chýba Cold River a Maze.
Môžeme ísť very spolu líznúť. Mám ešte kanón. Mám ešte kanón. Využijeme ten kanón. Hello, hello, hello. Možno predávajú vylevelovaný Empire. Trojka za rozumnú sumu. Za rozumnú sumu to určite nie. Nebudol som. Okay. Oh well. Šestnáctkové mapy sú jediné, kde budem dávať 4. No nič, ideme skúsiť získať... Ideme skúsiť získať upgrade. Upgrade tejto ženy. Dúfať, že... Fuck. A dúfať, že ak nájdeme upgrade, že ma nezabije. Got some goods in from Rivenfell. Local! $2000, $2000, $20,000. Alebo 1000, 3000. $15,000. 1000, 3000, 15,000. Počkaj, to je Blue Zantinum, to nechcú. To má takú cenu. Off they go. No teraz dúfam, že tam bude upgrade tejto ženy. Alebo Lukár. Také nebude. Tak dúfame, že čokoľvek to bude, tak to dokážeme rozchodiť. Čo je Twisted Burrow? This is good stuff. You are nothing. Well, that was fun. Čo to sračka je Twisted Burrow? Čo je toto?
No a to je kokotina. To je tá sračka s tým Kingom. To je tá sračka s tým Kingom. Tam aj s tým aj náhodou nechceš kávu miešať. To ako zabudni. May humanity flourish. To je extrémny hnis. For freedom. To je extrémny hnis. Zabudni. Ako Twisted Burrow. A to zabudni. Fečo by som bol toho pičného Kinga. Tam nech kváci, nech sa zašíva. Danger! To ide do Wastepoolu? Áno, Wastepool sú nápad kanóna. Alright. I should would the Cold River. Penízu už aj nechcem, vlastne vypadala. Chcem Underground River, nech padá skôr. Alebo dokonca Wastepool. Ak nastavím Wastepool, toto dopoje kanón, tower. To nechceme. Wastepool je zlá mapa, ale ide do kanóna, to je najlepšia 16-ková mapa. To znamená, chceme mapu, chceme, aby dropovala naozaj Wastepool. Je to neuveriteľné, ale chceme Wastepool. Dojedej. Find no faith here. Can't I make sure of that? Please. Choose. No God will answer for you. Ty nemáš nič, čo sme mohli zúžitkovať. Teba Exile nemám. Môžem pokračovať. Let fear be your gospel. Just need a moment to catch my breath.
Your end comes. I speak for no god. Low on mine. Vyhelovať sa doplná? Nedokážem ho dostať. Healuje sa? Plný život, nevšimol som si. Stand and fight! Mám sa healet, už doplno. Gát, tohto nedáme. Len, že ste ho bojovať, zase mi sa healuješ doplno ako bitches. Oh man, táto sila inteligencia, to musí ísť do prdele. Ako sila inteligencia musí ísť do prdele. To sa dá, že on sa healuje. Your god has abandoned you as mine did me. Máme bomby ako z diela. Prvá nepríjemná vec, že sa healuje pravdepodobne. Just need a moment. Prvá nepríjemná vec, že sa healuje pravdepodobne. Druhá nepríjemná vec, že tento mal asi silné veci. Nepozrel som jeho zbrane. No tento? Robil bomby ako z diela. Dával rany. You are nothing. This is good stuff. Rany ako namazané znova.
Niektorí sú strašní ranári. Dostali sme 2 mapy. 3 solidné mapy. Good. Exilný runner. Hello. Hey, well. Extrémne bomby. Čo to bolo zač? Extrémne bomby. Neuveriteľný šovinista. Ako sila inteligencia, ten musí ísť do prdala. Čo je to za šovinistu? Kneel. I'm extra the militia. You're as good as dead. Clock's ticking. Man. Nemáš nič. I don't miss. That's what I get for losing. It's yours. Extrémne bomby. Ako tie bomby ešte by neboli až taký problém, a zdá sa healoval. You are nothing. I'm of House Kyaxon. That should be warning enough. Choose as you will. I offer no resistance. So you have chosen death. What consume you? It's not every day that I'm refused, but as you wish. Mám ešte jeden kanál. Poison, Impale a Bleeding. V kľude.
Spain, eh? Tu popravde nechcem vejsť spolu oblobenú. Chcem vejsť spolu. Dáte tam kanón. Už keď ma dropnú nejaká mapa, ale aj tak robím väčšinou 15, tak mi môže dropnúť kanón. This is good stuff. Enemy. Guardian strike true. Čo to nejako pomaly, ti len to, keď neleveluješ? To je úplný konec. Radšej keď to dám skorumpujem a dá to delevel, tak sme zase. Behind me, don't move on. I charge by the minute. I only get one shot at this. Choose wisely. Máš tu aspekt spider. Inak nemáš nič. Nič, otestujeme ťa, čo je v tebe, no? On your head be it. Just need a moment to catch my breath. Too slow. Here's yours. I don't argue with results. Okay. Koľko stojí volcovacie? To je ľahký objektív. Neviem, prečo pedajú tak dále, tí kokoti. Nič, pozrieme event, to nám dá bodík. Pozrieme event. Ona chce 6 mapy, ešte 2. To nám dá bodík.
Ideme na Maven. Know your place. Maven on the bodík. Just need a moment to catch my breath. Maven on the bodík. I need more pockets. Thought I heard. Be careful, Exile. Welcome. To je zaujímavé. 32 áno,
50 štít, chaos rezistencia. Farewell. Dokážeme ho predať za 50. To sa ti neaktivuje automaticky, čo? Piče, títo spadnú. Čo je glorious madness. To musíš zapnúť, no to dokáže zapnúť. No to dokáže zapnúť. Thought I heard something. To sa bude dať rozšartovať za to určité peniaze. Come on in. Hi. Always a pleasure. 44,5 tisíca. Glorious madness. No. Aký bodcov dáme? Welcome. Stay in the lodge. Aký bodcov sa pozriem? Dvoch. Dáme Lylin. Dáme Shore. Tam dá bodík. Malo by nám dať bodík. Malo by. Mám 20 minút, takže no...
called the Maven to this place, for I too heard it. She is near and eager to witness your struggle. Go. Die quickly! Just need a moment. Leave Wolves hunting pets. No more timeouts. Please. A swift end. Môžeme tu niekoho... Každá to... Let me guess. House Azadi sent you to finish what they couldn't? The choice is yours. 4, 8, 10, 11, 12, 13, 14. Ty si tučná jak delovoch. To nikto nechce. No, By all means, throw your life away. Kneel. If it means that much to you, fine. not really. A potom lízem neviem. Absorb. Ako chcel som, ale... Welcome. Stay in the light. Čijeme ešte jeden. Sure. Ako môžem to líznúť, vole. Ale vytať bod. The Maven has come once more, drawn by your beacon. Perform adequately for her, and you will be granted an invitation to a true test of your mettle. You should not refuse her. Do not disappoint her.
You're not Kyaxon, are you? I'd hate to have to be nice. What'll it be then? Time to bag me a kill! Bleed for me! Yeah, tripe and code, innit? Loser pays up. Glass! Long day. Stay vigilant. Mali by dať bod. Môžeš to jedať bod. Dobre, no. Battle. Lash. Champion. Oh, joy. Gift. More. Plenty chance to deal double damage. It's actually not bad. Čo som spravil? Dúfam, že už to bude normálne, keď to zapnem. Plenty chance to deal double damage. I think that's not actually bad.
That's actually not bad. Like, this is actually not bad. %20 chance. Like, that's Hello. actually not bad. Stay in the lodge. Hmm. That's actually not bad. 20% šanca je speliť dajú double damage. To môže byť reálne silnejšie pre ňu ako toto. I've made do with worse. Reálne. Reálne 20% šancu na double damage spellov. Ako nezvyšuješ damage zombiám, ale to ideme otestovať. A síce nemôžem ešte. Ako reálne táto Leercast pre túto je Leercast. Ako oni majú damage. Ako double damage spellom 20% šanca. Som myslel, že neexistuje lepšia helma, lepšia čapica, ale ja som zabudol na toto. Innocence gave me life. Keta made me strong. Som zabudol na toto. It's like... Prove your worth. Oh, very well. The righteous path winds elsewhere. Existuje na to ešte niečo, čo to dokáže zvýšiť. Existuje ešte niečo, čo dáva spellom double damage? Ako 20% šanca na double damage. Aj ne. Ako môžeme odsiať boostované zombie. Môžeme odsiať boostované zombie. Zombie majú damage aj tak solidný. Ja som zabudol na toto. Ako toto je pre ňu šovinizmus.
Nie sú nejaké topánky, ktoré boostnú damage nejako ešte? Joj. Tam sú tie... Increase damage with power charge. Increase damage with power charge. No to dá movement speed, ale tieto. Alebo niečo, čo zvyšuje aury. Increase damage of burning. Increase spell critical strike chance. This is also look solid. Spell critical strike chance. This also looks solid. But ako táto malaka je stimulá srať Learcast. A Learcast je dojiti. Možno nájdeme nejaké nohy, ktoré boostnú damage. V podstate hen tie zvýšia kritickú šancu spellov, čo tiež nie je zlé. Henty tiež zvýšia spell kritickú šancu, tiež nie sú zlé, ale...
Vyzerá to, že nie sú žiadna. Iba tie... Vyzerá, že nie sú žiadne topánky. Vyzerá, že nie sú. Vyzerá, že nie sú žiadne. Sú hentai, ktoré zvyšujú šancu spell, keď tam. Zvyšujú šancu spell, keď tam. Ale topánky ma nenapadajú žiadne. A neviem tu žiadne boosty. Ale toto... Na to som úplne zabudol. 20% šanca na double damage. Srad lírika za boostovanie damage zombia. Táto žena, keď hitne double damage s tými spellmi, to bude petelica. To bude petelica. To je petelica. Keď to hitne. Toto ešte musím zvedavý. Či mi neuniká túto niečo. Global physical damage. A unika bola všetko kadiť. No tak chcem otestovať, čo? Ako... Kádiť na to. Kádiť na boostované damage zombia. Keď máš šancu dávať double damage. Not all murders are equal. Just need a moment to catch my breath.
I killed the ones who chained me. You're weaker still. Choose quickly. Brace yourself. Tento mi dal bombu. Ako zdieľa. Ako necháme jej to, alebo dáme naspäť Learcast. To je tá otázka. Ty kokos, ako tento mi zabil, že mi celý štít zmizol, môžem osať. To je fanatik. Hovorí fanatik tiež. Už dám naspäť Learcast. Know your place. Ako hento je fanatik. To je fanatik. To bol fanatik. To ako osať. Ako to je... Ako to bol fanatik. Ako to bol fanatik. Know your Just place. need a moment to catch my breath. Koľko mi to dá? Tu mám ono. Poďme na to táče. Ako to bol fanatik.
A taktiež asi stiahnem tu perquiltov. Welcome. Staying alive. Oh. Hello. Hello. Myslím, že na čase stiahnuť perquiltov. Be careful, Exile. Koho je ten silový, to je fanatik. To sa treba zbaviť. To je 48% increasnutý damage, global physical increasnutý damage. To je 48. Vieme zohnať 50-ku? Neviem. 48 increasnutý damage, no. Ale Back to the grind, I suppose. $20 efekt Prideu, ale to ti zniží život, čo nechceme robiť. 48% som ti zvýšil damage, plus máš šancu double damage, srať, dvakrát rolovanie zombia. Ty si kľúčový líder. Máš 48% increasnutý damage, ďalší. Keď s tým hitneš double damage, You are nothing. ukáž sa, či je to lepšie. Lebo to je také ten lucky hit, že oni môžu hneď v prvom hite dať väčší a v druhom menší. Tým pádom je to zbytočné. Kto vie, ako často sa to zapína. No ukáž sa. Just need a moment to catch my breath. %20 šanca na double damage. There are worse fates than death. Kneel. A možno aj vrátim ten Lírkaz naspäť. Možno aj vrátim ten Lírkaz naspäť, predsa len. Predsa len boostuje 50% damage zombiam ten Learcast. 20% šanca double damage, to nemusí výjsť ani raz, buk.
Dobre, Lirkas ti vrátime naspäť. Lebo sme ti zvýšili damage v tom amulete. A pravdepodobne tých 50% increase damageu 5 zombiám. Kde som dal ten Lircast? Že ani som ho dal. Go on, out with it. Pravdepodobne je to lepšie ako Malakaj. Back to the grind, I suppose. Pravdepodobne Lirka sa oplatí, ale Perquila sať. Namiesto Perquila budeš používať 48% increase. A teraz... Teraz potrebujeme toho 8-čkových bossov. Začneme Arsenalom. Začneme Arsenalom, ale ešte toto pozrieme. Výborné. Začneme Arsenalom. Ale podľa Lirka sa oplatí pravdepodobne. Z 1025 dole. Vypočítajme to. 1025 sa dostane 750. A keď 750, vypočítajme 50% increase. Ja, Lirka si mal byť OK. Double damage nepotrebuješ. To je šanca. Zdá sa mi, že ten Lirka je cítiť. Ale Perquil je waste pre teba. Just need a moment to catch my breath. You are nothing. Ešte rozmýšľam, že... Ten
Lirkas pravdepodobne je cítiť. Predsa len ona dá double damage, to je síce pekné, ale 5 zombie, 50% increase, 30% šanca na double damage netrumfne. Podľa všetkého. Lebo to je znova šanca. To nemusí výjsť 4 krát za sebou a je to. Thought I heard something. Farewell. Zapol som to. Je tu Maven. Zapol som to. My gems and I'll make short work of you. Get on with it. Try not to scream too much. Right in the gut. Just need a moment to cast Swift magic. end. Yeah, trap and code, innit? Loser pays up. Neviem, či som zapol tu Maven, dúfam, že hej. Aj zapol asi. Aj zapol som to. Zapol to. No. Jedna. Well. Farewell. To bola jedna. Ešte 3. Tropický ostrov. Dáme kolonádu. Dáme kolonádu, to je fajn. To je jedno. Dáme kolonádu. No Lirkas, dobrá. Double damage 20%, nehovorím, to nemusí výjsť 5 krát v rade. Hitne spell 20%, nevíde, hitne znova, nevíde. To je o ničom. Keby to bola 50% šanca, tak by som to nechal. Dobra, kde? Danger.
Let me guess. House Azadi sent you to finish what they couldn't. My time is precious. Don't waste it. God damn. Oh, God damn. God damn. Let's not Just drag need a this moment out. to catch my breath. Let's strike true. If it means that much to you, fine. Neo! Grass! God! Done. Topping! Well. No. Takže ten bol druhý. Tropický ostrov a Wharf. Skelly's blind. Let's go. A swift end! Just need a moment to catch my breath.
Danger. Oi, over here. Your body is the canvas, my blade, brush. I eagerly await your decision. Ty máš tiež Pride. A ten to má Pride. What a beast, man. This will be easier Just if need you a hold moment to still. pain his purpose. Ah, you win, but you'll regret refusing me. Absorb. Kneel. Ah. What you more? Regret. There are many regrets. Welcome. Well. Many regrets. A 19 zombie bolo na... Mám zombie, mám na 2 kliky. Ak by som zohnal 5 to lízača. Zohnať 5 to lízača? To je na Worf. Worfa nemám veľa. Ach, ладно. Čo sa to zahrali? Choďte do sačky. No.
mi dá ďalší bodík. Ďalší bodík sem. Teraz má nejakú 46% šancu na reconnect map. Guardian strike true. Danger. Physical cold lightning, cold lightning. You're not Hyacin, are you? I like that to be not. This infamous flame quiver. If you knew my family, you'd already be running. Ja, ty si tučná. Na teba si treba dať pozor. A máš tovar. Time to bag me a kill! Right in the guts! Could just shoot you, but I'm feeling generous. Oh, you're generous. That's true. Die quickly! Just need a moment. Grass! Quicken! Mist! Prove! Know your place!
Je tam ešte jedno brnenie, ktoré je zaujímavé. Ktoré by som mal pozrieť. Je tam ešte jedno zaujímavé brnenie, ktoré dáva. Jedno brnenie to ešte bolo. Toto bolo. To môže byť tučné. Carcass Jack. To je to, čo chceme. %, area, 50% increase area damage, 38 increase area of effect. Volary ukazuje ako area of, ako kategórii. Area of effect. A Stone Call of Tartarus, Boiling Blood. Ukazuje ako LA. Tiež. Bowling Blood debuff. Ale ja som chcel vedieť iné. Som chcel vedieť iné.
Ale v každom prípade. Increase area damage. Spell damage. I consider this. I've made do with worse. I consider this better choice. I consider this better choice. To, čo mám pravdu, je to better choice. To sa pravdepodobne nedozvieme. Uvidím, či to aspoň funguje. Ten 48% area of effect by som mal vidieť. A ten damage, area damage, to asi neuvidím. Just need a moment to catch my breath. Toughen. Strangle. Chase. Absorb. Glorious. Good for survival. Do again. Podľa všetkého to funguje, pretože aj toto sa mi zdá, že väčšie. Proximity shield sa mi zdá, že väčší. Sa mi zdá, že je toto väčšie. Ja. Takže predsa sme našli upgrade pre túto ženu. Inteligencia, shield, fire, gold. Oh, really? No nič. Jo. Takže predsa len sme našli upgrade. No, ak chceš používať toto?
čo? On z toho chutí jeden Minga. Ale má brutalitu. Aj tu má brutalitu. Aj tu. To znamená, využil by to len na hovno. Takže prečo len sa prejú našiel niečo, čo je podľa mňa oveľa lepšie. Zdá sa mi, že to aj funguje. Zdá sa mi, že aj ten shield je väčší. Proximity shield je väčší. Be careful, Exile. Čo není pozitívne, že je proximity shield väčší, lebo ten chce mať čo najmenší. Ale má point je, že to je area damage, area effect. A pravdepodobne funguje aj na Pride. A práve to funguje aj na Learcast. No v každom prípade. Si myslím, že je pekne boostnutá. Už sa rysuje. Ja hovorím tak, že už sa rysuje. 50% area damage, 48 area effect. Ja to hovorím tak, že už sa rysuje. Píče, ako ja som to počul. Už sa rysuje. You should check out what came in from Rivenfell. T2. $2000, $2000, $9000. World Pumpkin. Taylor's luck, I hope. Žena s týmto bude oveľa mázanejšia. 50 area damage, 48 area effect. Čiže hovorím, toto je ono. Toto je to, čo chceš, žena. Toto je to, čo chceš. Škoda, že nemôžeš používať ten chaos trochu do toho. To je OK. No.
Úplne sa zabudla karka z Jacka. Aerial effect, area damage. Úplne som zabudol na karka z Jacka. Úplne som zabudol na karka z Jacka.
Úplne som zabudol na Carcass Jacka, že Carcass Jack dá area of effect a damage. A funguje to. Aj ten proximity shield je väčší, a keď je proximity shield väčší, keď to funguje na neho, tak to funguje na všetko. Takže Carcass Jack. Carcass Jack je ta bomba. 50 area damage, 48 area effect. Carcass Jack je ta bomba. Jo. No taký veľký má ten štít. Not all murders, Ari. Die quickly! You look soft. House Cater would have broken you by now. Hurry up and decide. Oh. Come here, little piggy. Lie on your knees. Mercy's for fools, but I'll take it all the same. Oh. Oh.
Pozriem, koľko chceme Evan. Ona už chce... Ak bude chceť 10-kových, tak sa dá. 5 10-kových. To sa dá. Ešte stále. Desiatkový sa dá. Just need a moment to catch my breath. You sure you want to do this? No. Možno bude solidná. Ak bude mať tie rukavice, je konec. A tak môže mať. Welcome. Stay in the light. Tam môže mať tak pičné rukavice, ktoré vracajú damage. No Kayakson, no Triathlon of any kind draws a bow better than me. A ten si dáva. Ten si dáva. Aj nič nemáš. Nemáš ani rukavice. One shot. That's all I need. Marked. Take it then. Guardian strike true.
Takže na to pekne zarazal. Just need a moment to catch my breath. Jasné, to môžu padnúť tie prstene, ktoré ti dajú. Thought I heard something. Maximálny život. Stay in the light. No, maximálny život. Thought I heard something. Be careful, Exile. Prstene, ktoré ti dajú maximálny život. Thought I heard something.
Just need a moment to catch my breath. Dreadfully dull. Keď pochybujem. To casting speedové vondy sú tiež fajn. Mine, invader. No. Sme to vyčistili. No. No. Tam je tých 10 bossov. The wires? Ale... Farewell. Desať bossov, 10 mapách. 5 Hide Lake, Estuary. Dobre, začneme Hide Lakeom. Začneme Hide Lakeom. Just need a moment to catch my breath. Die quickly. Oh. Oh, live mana, fire lightning. Not really. What we are looking for. I take your small molecule.
violence in a blessed way. To mi dá... Koľko mám connect map? To dá 48% šancu. To už je skoro 50-50. Die quickly! Wires? Hey, well. Lebo ďalšia desiatka mapa a S2. Whatever. To druhá. Guardians strike true.
Just need a moment to catch my breath. No, Angry invader. You'll see, I am not to be trifled with. Choose as you will, I offer no resistance. že nemusím Exile na čo. Lightning, život, to veci. A bit of advice. Don't waste. I will accept your decision. No. A to prste je zaujímavé. A čo s ním spravím? Ne. Ready to die? Unravel. Just need a moment. So be it. There's death to be dealt elsewhere. Atrophy. Voice away. You are nothing.
Farewell. Welcome. Farewell. Oh. To byl druhý. Goto. Goto je další. Goto je třetí. You stain the ground with your presence. Born of Keta, baptized in innocence, made righteous by both. Ty jsi sila inteligence. Prove your worth. Let his power be known. Just need a moment to catch my breath. Oh, this was his will, not yours. To nějakých 200. Die quickly! Potrebujem dvoch. Angry invader.
Just need a moment to catch my breath. Ako nepredpokladal som, že niečo bude lepšie ako Archer a mýlil som sa. Je to Sanguimaster, zatiaľ s týmto setupom. Pekne roztáča. Pak. Be careful, Exile. Táto žena. To roztáča. Have you got anything for us to disenchant? Oh, it's you. We're gonna have fun with that one. Pekne to roztáča. Štvrtý je Iceberg. Ale tam je veľa, to nechcem. Zoberiem Mesu a Underground Sea. Icebergu je príliš veľa. Die quickly! Just need a moment to catch my breath. Wow. Know your place.
Táto žena to neskutočne roztáča. Pekne sme ju vyšmiclovali a robí si z toho ultimátnu pagodu. Your skin. I shall wear it. Choose to fight, if you dare. Sila, sila, inteligencia, inteligencia. Silový vyšľapač. This will be easier if you hold still. Art through agony. You are nothing. Just need a moment to catch my breath. You're stronger than you look. Very well. It's yours. Táto žena, táto to roztáča. Very well. Posledná desiatka je Underground Sea. Táto to neskutočne točí. Your skin. I shall wear it. Asi tu. I eagerly await your decision. Attack speed, evasion. Ale toto ho nezabije. Nevyzerá, že tie rukavice ma zabijú, to sú len nejaké líče a fagany. Now, remain calm. Pure ecstasy. Oh, I've no choice but to let you have it.
Koho tam na boku bolo, no. Ale bude, to je to. Grasping. Absorb. Waste away. Activate. Crash. End. Good enough. Welcome. Be careful, Exile. Kavananta by sa zišla, ale... Test begins. Grasping. Just need a moment to catch my Be protected. Not over. Toughen. Be guarded. Fight more. Toughen. Die quickly. Grasping. Absorb. Activating. Held attention. Ready. Go get more. welcome. Stay in the light. Ten baron by teoreticky mohol mať cenu. Aj keď... Nah. Worthless mojo. Hello? Be careful, Exile. Je mi jeden. Teraz je 16 bossov, ne? 12 6.
To už je o ničom, lebo to už je Castle Ruins, múzeum, v podstate všetkých. Mi sa už nechce srať. Tu by som skôr skúsil teraz Temple ešte líznúť. Nevyšlo. Okay, many totems may blah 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 blah. Poďme na to. To mi dá 50-50. A môžeme to zabaliť. Coin flip, že každá mapa mi dropne connectnutú mapu. To je tučné. Coin flip. Vyzerá to budem musieť začať. Coin flip. Know your place. That was fun. Destroy the enemy. Nemám, že mám zapnutú Maven. Nemám, aha. Mám vypnutá. Neviem, čo to robí. Čo to? You're not gonna do that. Oh. Čo je za kokotinu?
Spectral Helix. Fuck off. Oh. Oh. Mm. Mm. Oh. To end. Just need a moment to catch my breath. One day, Chce to perať podľa vás? Chce to perať podľa vás za 3? A toto tiež podľa vás? Dobre, toto je to 50-50. 50-50% šancu na koneknutú mapu. A to je tento. A sme hotoví. You are nothing. just need a moment to catch my breath.
Jo. Dobudem mission wood, takže we good. We are in a clear. What? Welcome. Be careful, Exile. Šestlink stojí 1500, že? Ja, 1500. Mm. %50 chance for one monster on each of your maps. Drop an additional connected map. There we go. There we fucking go. What a beasts. Now it's like 50-50. Jo, 10 000 dáme sem a odchádzame. You know of anything about fish being alluring? Local! Not really. But I know one thing. When we add 10,000, we get 11. Žijeme z výplaty do výplaty. To sú záchov finishnutý. A je to. V podstate chýbajú mi. Čo mi chýba? To Cold River, to sa tiež vylíže časom. Maze. Maze sa vylíže časom. No we go. Takže nám to pekne otáča. Zeta z Housebardie si z toho robí Kojota. Si z toho robí Kojota. Táto Zeta z Housebardie si z toho robí Kojota. Táto Rakela. Let's have it then. To je debakel. To je debakel. I could hardly hope for better results. Do note, the device needs special reagents to perform,
So not all uses will be so easy. Go with courage. Škoda, že ja tiež nemôžem nosiť liekast. On sa to stekuje, tá vec. On sa to stekuje. Look at this beast. Škoda tej accuracy ratingu. Ale ináč solidný Gašpar. Áno, som si už sa to rysuje. 50% increase area damage. Všetko, čo ona má area damage. O. Zombie sa snažia trochu dobiehať, ale... Dole. A balíme. Často zabaliť. Vidíme sa snad zajtra. Snad sa vidíme.